Ešte raz príjemný podvečer z Nových zámkov, pred nami duel 16. kola. Tipo z Extraligy, HC Nové zámky, HK Poprad, súboj, ktorý je súbojom o samotnú špicu tabulky a z tohto pohľadu ťažko povedať, kto vstupuje do zápasu v pozícii papírového favorita, asi veľmi ťažko. Tak samozrejme, na základe týchto vecí určite nemáme favorita, ale ja by som trošku favorizoval predsa len mužstvo Popradu, ktoré myslím si, že má trošku kvalitnejšie vyskladanie ten tým, ale na druhej strane máme Nové zámky, sú doma. Predvedli veľmi dobro ich výkonov, predtým v zápasoch odvádzajú taký tímový výkon, čiže naozaj nehľadal by som favorita. Uvidíme dobré stretnutie, ktoré naozaj dneska po dneskajšom zápase, kto zvíťazí, bude líder tabulky. V každom prípade treba dodať, že Poprad naozaj má svoje mužstvo veľmi dobre vyskladané. Asi jedinou slabinou, ale to nemôžno takto povedať, je prípadná brankárska dvojka. Brankár Rychlík dostal príležitosť Nitre a vychytal víťazstvo, ale jednoducho možno lepšia rozchytaná dvojka, to je jediná slabina, ktorú možno má Poprad takú viditeľnú. Pokiaľ by som sa mal vyjadriť k tomu Popradu, tak ja si myslím, že tam je dôležitý faktor trenér. Trenér Mikula, ktorý to mužstvo skladal už minulú sezónu, ktorá nebola bohužiaľ pre nich dohratá. Tento rok iba nadviazal na tú kostru týmu. Doplnili o hráčov, naozaj rozdielových hráčov by som ich nazval takýmto spôsobom. A naozaj majú kvalitné mužstvo. Čo sa týka brankárskej dvojky, nemyslím si, že to môže byť nejaký faktor, ktorý by ovplyvnil dnešný zápas, pretože Tomáš Vošvrda predvádza výborné výkony zatiaľ. A jediné, čo môže byť škrt pre Popradiek, ak by sa v dnešnom zápase zranil. Z toho pohľadu som to samozrejme myslel. Poďme sa pozrieť teda na zostavy najskôr domáci. Do brány pôjde s 30-tkou Finn Henry Kiviaho, kryť chrbát mu bude Jakub Lackovič. Prvý obranný pár Samo Hajna a Peter Mikluš, druhý Michal Roman a Markus Vestile. V treťom páre Marek Drtina a Samuel Ferreta, pripravený aj Martin Šeliga. Prvý útok Tomi Iso, Mustajervi, spolu s nimi Jane Sepenen a Petro Obdržalek. Druhá formácia Filip Bajtek, Marcel Holovič, David Okoličany. V tretej formácii Patrik Rogon, Richard Ondrušek a Juraj Jurik. No a napokon štvrtá formácia, v nej Patrik Števuriak, Samuel Rehák a Matej Gilák. To je zostava domácich výkov. Proti ním dnes ďalší pár na kopetníci, tentokrát v Kamzici. V bráne s 33-ko Tomáš Vošvrda. Spomínaný Roman Rychlík pripravený zaskočiť. Prvý obranný pár Juri Repe, Adam Drgoň, druhý Dal Huysen a spolu s ním Daniel Brejčák. V treťom páre Boris Česanek a Marek Hudec. V štvrtom pripravený Dominik Kramar a Adam Jevoš. Útok 71 Patrik Svitana, 19 David Skokan, 17 Marcel Háščák. V druhej formácii Michal Vandas, Miro Preisinger, Lukáš Handlovský. V tretej formácii Filip Mešar, Marek Zagrapa, James David Livingstone. A pripravená je štvrtá formácia David Hajník, Peter Bialončík a Matej Paločko, to je zostava hostí. Tu pohľad na sústrediacich sa popradských hokejistov, ktorí dúfajú, že dnes odčinia tú domácu prehru s Michalovcami. Naopak na opačnej strane Henry Kiviaho v minulom zápase piatok proti Liptovskému Mikulášu vychytal čisté konto pri výhre 6-0. Pred zápasom sme mali respondenta Patrika Števuliaka, ktorý ukorenil svoj návrat po dlhodobom zranení dvoma gólmi. Dnes sa Novozámčania budú snažiť prekonať tohto muža. Budeme zvedaví aj, ako spoluhráči pomôžu brankárom, pretože tí tomu, aby podali dobrý výkon a samozrejme potrebujú aj prácu spoluhráčov pred nimi. V tejto chvíli sa odmočíme, nasledovať bude štátna hymna Slovenskej republiky. Tak v tejto chvíli nám dohrávali slovenská hymna. Tu kvarteto arbitrov, dvojica hlavných Peter Stano a Jozef Tvrdoň, ktorým budú pomáhať Filip C.
Kocman a Peter Tvrdoň, dvojica, ktorá bude dohľadať na pravidlá fair play dnešného stretnutia. Dá sa očakávať, že Popravčania budú chcieť prekonať tohto muža, ktorý má vynikajúcu bilanciu, vynikajúcu percentuálnu úspešnosť, a tento muž Martin Hrnčák na ňoho spolieha. Na opačnej strane aj Peter Mikula spolieha na tohto muža, ktorý má ešte lepšie tie štatistiky, priemer po 2 inkasované goly na zápas, percentuálna úspešnosť viac ako 93%. Peter Mikula môže byť spokojný so svojou brankárskou jednotkou. Netreba opomenúť, že obaja tréneri majú magisterské vzdelanie a tie taktické zámery, ktoré vymysleli pred týmto duelom, a budú musieť ich zverenci pretaviť na ľadovej ploche. Spíluje sa k úvodnému hádzovaniu Jane Sepenen, proti nemu nachystaný David Skokan. Začal sa zápas 16. kola našej najvyššej hokejovej súťaže Typo z Extraligy, HC Mikronové Zámky, HK Poprad. Kanzici v modrých dresoch, Novozámčania vo svojich tradičných bielo-zeleno-čiernych farbách, v snahe natiahnuť víťaznú šnúru v domácom prostredí. Juri Repe zaskočil na miesto Ulricha v prvom obranom páre. Z tohto pohľadu a možno aj viac ice time, ktorému sa bude môcť potešiť v dnešnom zápase. Teraz odrazený puk popred bránu, tam Mustajärvi, nový Fín v tejto sezóne, ktorý mal nahľadiť Rasmusa Hemelinena. Chyba a Haščák v poprovskej šanci. Tak Kamzici začali z hurta a okamžite okupujú útočné pásmo. Dalhuj sa na modrej čiare, posielal to na prípadný tep Skokana. Ešte sa Daniel Brejčák spustil od modrej čiary až za Kiviahu bránu. Opäť Haščák, Dalhuj sem páli a Kiviahu vyrazil puk pred seba. Ešte aktivita Kamzikov má pokračovanie, medzi tým už Svitana, ktorý prišiel na ľad. Daniel Brejčák, Preisinger. Tak Kamzici naozaj hneď od úvodu chcú udávať tempo tohto stretnutia. Do tretice Dalhuisenov pokus tečovaný pred bránou Nových Zámkov. Ešte puk za bránkou, kde už je Vandas, ktorý prepustil puk na spoluhráčov. Teraz Preisinger z druhej vlny a Samo Hajna môže upratať túto situáciu, aj keď len za cenu zakázaného uvoľnenia. Tak treba povedať, že úvod stretnutia zatiaľ vychádza lepšie popradskému týmu, ktorý naozaj na základe zlej rozohrávky domáceho týmu sa dostal do dvoch takých, poviem, dobrých príležitostí. Tu vidíme jednu z nich, kedy obranca nerozohral puk. Puk sa dostal Marcel Haščák, ktorý triafal z prvej, ale brankár Kiviahu bol pozorný. Ale naozaj treba povedať, že skôr som čakal možno iný úvod, pretože Poprad má za sebou dlhú cestu sem a skôr som očakával tlak z domácej hokejok, ale uvidíme, ako to bude pokračovať v ďalšom priebehu zápasu. Ďalšie vádzovanie v obranom pásme domácich, a to bola konštrukcia brány po Kramarovej strele od modrej čiary. Tak Dominik Kramar bol blízko k tomu, aby otvoril skore stretnutia. Teraz Hudec posúva púk na Vandasa. Ten má proti sebe Romana Vandasa, dokázal zmocniť puku. Ďalší tvrdý súboj v rohu koziska. Domáci akoby lapali po dychu hneď po úvodnom hádzovaní, pretože Kamzici opäť s dlhým pobytom v útočnom pásme. Lukáš Handlovský sa otočil okolo brány, prihrávka na modrú čiaru, odtiaľ ďalší Kramarov, zblokovaný pokus, ešte dorážka Vandasa a Kiviahu upokojuje situáciu. Vidíme, že ten tlak Popradu naozaj stále pokračuje. Myslím si, že majú rýchlejšie nohy, snažia sa o takú častú strelbu, dávajú to cez obranu. Tu vidíme Kramarovú strelu, ktorá si myslím, že bola trošku tečovaná pred brankárom Kiviahom, ale následne potom mal ďalšie zákroky, tu vidíme. A naozaj Kiviahu má zatiaľ plné ruky práce. Ale dokazuje, že naozaj tá forma, ktorú má od začiatku sezóny, tak je veľmi dobrá. Tu pohľad na Petra Mikulu, ktorý zatiaľ s tým úvodom stretnutia môže byť spokojný. Ale na opačnej strane Patrik Rogoň, ktorý tam mal do kombinácie spoluhráčov. Teraz sa tam k nemu pridal aj Ondrušek. Vesty Lena Modrejčia repáli a Vošvrda lapačko vyrazil puk pred seba, ešte dorážky domácich a Vošvrda kryje obrovskú šancu, posunutá brána, ale už predtým hra prerušená. Tak aj Novozámčania ukázali, čo to zo svojej ofenzívy. Vravel som, že brankár Kiviahu má plné ruky práce, ale teraz sa zapojil aj hostujúci brankár Vošvrda, ktorý po nahodenom puku od Modrejčiary tam mal zo pár nepríjemných dorážok, ale znova, tak jak sme vravili pred zápasom, obidvaja brankári potvrdzujú nie len, že sú lídrami svojich tímov, ale sú ozdobami aj celej typ sporidy. Takým domáci majú založený ten svoj herný prejav na takej väčšej kolektívnosti a rýchlom kurčulovaní snahe zaskočiť supera.
to bude zrejme opäť zbraň, ktorou Martin Hrnčák bude chcieť doviesť svoje mužstvo k víťazstvu. Naopak tá konsolidovaná zostava Kamzikov, ktorej je minimum slabých miest alebo slabších. Jedno z nich možno aj práca pred rankovom priestore, ale v tejto chvíli už opäť domáci Fereta páli a vo štvrda zráža púk do rovko získa Jalončík. Špatá formácia Kamzikov na ľadovej ploche, ktorá sa musí vysporiadať s napádaním formácie Novozámčanov, ktorí v tejto chvíli prestriedali a tak na ľadovej ploche v tejto chvíli čerstvé sily. Treba povedať, že teraz sú tam prvé formácie. Mustajervi nezachytil tú rozohrávku, Haščák posúval púk do útočného pásma, tam ho však zastavil Hajn, ale opäť iba za cenu zakázaného uvoľnenia. Samuel Hajn nie je úplne zdravotne v poriadku, ten jeho štart proti Liptovskému Mikulášu v piatok už bol otázny, ale odohral celý duel a pri tej absencii bekov jednoducho musí byť v dispozícii na každých okolností. Áno, to som chcel povedať, pretože Nové Zámky nastupujú so 7 obrancami dneska a pokiaľ by Hajn nenastúpil, tak určite by museli hrať so 6 a to už by bol možno trošku väčší problém pre domáceho trenera. Matovanie sa bude opakovať, nedovoleným spôsobom si na ňom počínal David Skokan, ktorý dostáva prvé napomenutie. Ale odvetu zvládol na výbornú, puk za bránkou, kde sa Skokan snaží zbaviť svojich protivníkov. Už mu tam prišiel na pomoc Svitana, ktorý adresoval prihrávku na Haščáka. Dal Huisenov pokus a Kivia ho krie puk. Ja musím povedať, že ja som dneska volal s trénerom domáceho týmu Martinom Hrnčárom a práve sme sa bavili, že Nové Zámky sú jedným z mála mužstiev, ktoré vlastne tú karanténu a to premorenie vlastne už absolvovali ešte predtým, ako odohrali prvé kolo. Čiže ako náhle sa vlastne z tejto karantény dostali, tak odohrali 14 zápasov v priebehu 42 dní, čo vychádza každý tretí zápas. Tak každý tretí deň jeden zápas, čiže majú to naozaj náročne. Ale minimálne nemuseli následne vypadnúť z tempa, ako náhle sa dobre rozbehli. To možno pribrzdilo aj Popračanov alebo iné týmy, ktoré mali formu a tá koronavírusová prestávka prišla v neúplne ideálny čas. Teraz tam niečo reklamoval Marcel Haščák a Mustajervi sa dostal do dobrej šance. Haščák akoby prestal hrať, opäť tam ide za arbitrom Stanom. Niečo si s ním vykonzultovať. Tak Marcel patrí medzi opory svojho týmu a toto je trošku taká, že možno slabšia stránka, poviem, že komunikácia s rozhodcami. Pretože pokým je hra stále behu, že sa nepreruší tá hra, tak by mal hrať a nie komunikovať s rozhodcami. A možno práve preto sa domáci útočník dostal do takéto príležitosti. Vajtek, ktorý aj v tejto sezóne zbiera poctivo kanadské body, sa teraz trvalne dostal. Tu priebežný stav aj zo zimného štadiona Ondreja Nepelu. Bratislavský Slovanus vyhráva nad Oceliarmi 4-0. V tejto chvíli súboje v obranom pásme hostí. Vajteková dobrá robota. Vajtek sa dostal do šance. Bošvrda dokázal zlikvidovať ďalším úspešným zákrokom obrovskú príležitosť domáci. Teraz trošku drgujem v problémoch. Kamzici pre zmenu potrebujú dostať puk z pásma. Preisinger zariskoval prihrávkou popred bránu Repe. Ale Handlovský bol okamžite napadaný dvojičkou. A toto bude zakázané uvoľnenie tentokrát na opačnej strane. A vhadzovať sa bude pred brankárom Bošvrdom, ktorý sa teraz opäť blisol. Tá Bajteková príležitosť, ak čo by Lavaka bola veľká. Áno, ale bolo to posledné práve kvôli tomu, čo som očakoval pred zápasom, že Nové Zámky v prvej tretine budú robiť vysoký forček, budú sa snažiť napadať vysoko v útočnom pásme superových obrancov, dostávať sa k pukom do príležitosti a jednu z tých príležitostí sme videli aj v tejto chvíli. Stále čakáme na úvodný gól, ktorý je rozhodne pridal ešte náboj tomuto stretnutiu. Teraz Šeligová strela od modrej čiary a opäť pohotový zákrok vo švrdu. Sa pozeráme na Martina Šeligu, jedného z tých mladších bekov, ktorý zapracováva do zostavy Martin Hrnčár. A je to len dobré, že takíto hráči dostávajú v našej pixpodlíde priestor. Bo je naozaj je to jeden z adeptov, ktorý pôjde aj do nominácie záverečnej na majstrovstvá sveta do 20 rokov. A práve preto je dobré. Reprezentační tréner určite budú radi, že títo chalani hrávajú. Takýli opäť vo štvrtá v akcii zrazil hokejkou puk do rovko získa.
A treba povedať, že na ten úvodný tlak Kamzikov sa snažia odpovedať domáci zvýšenou aktivitou. Teraz už Brejčáková prihrávka, Zagrapán do korčule puk ako prvý. A Filip Mešiar mal trošku problémy so stabilitou a Novozámčania si prinavratili puk na svoje hokejky. Ale Patrik Rogoň akoby nechcel riskovať a ísť do húštiny superových hráčov. Tak v tejto chvíli hra prerušená po tom, čo puk opustil ľadovú plochu. Tu pohľad na Filipa Mešara, ďalší z tých mladíkov, ktorý v tejto sezóne dostáva príležitosť ukázať sa, dokonca nastupoval aj v prvej formácii proti trenčianskej Dukle svojím výkonom a v tej formácii rozhodne nesklamal. Tak Filip Mešar je ročník 2004, patrí do reprezentácie do 17 rokov a takisto dostal pozvánku alebo nomináciu do 20 rokov, čiže čo je len dobré a je to výsledkom toho, že v Poprade mu dávajú dostatočný priestor. Naozaj začínal v štvrtej formácii, postupne sa prepracoval aj do tých vyšších, aj keď dneska nastupuje v tretej. Dôležité je, že dostáva priestor, dostával dosť a ja si myslím, že Filip si ten priestor naozaj zaslúžil. No navyše ho dostával po boku Marka Zagrapana a Livingstona, skúsených hráčov, od ktorých čo to môže pochytiť. To je to dôležité, čo som chcel povedať, pokiaľ takíto chalani v tom mladom veku nastupujú, tak je veľmi dobré zaradiť ich tým skúsenejším hráčom, od ktorých si môžu zobrať nejaké návyky dobré a ja si myslím, že Filipa veľmi dobre poznám z reprezentácie, takže viem, že je to chalan, ktorý je chápavý, vnímavý, má všetko pred sebou a ja si myslím, že z neho vyrastie naozaj kvalitný hokejista. Tieto chvíli sa nám trošku oddialuje pre problémy s časomierou. Vádzovanie v strednom pásme, rozhodcovia to v tejto chvíli pri časomeračoch riešia. Zrejme tam bude nutné vrátiť čas, ktorý bežal po prerušení hry. Tak, už je to upravené. No a my môžeme pokračovať vádzovanie v blízkosti striedačky hostí, na ktorej zatiaľ panuje taká tá správna športová nervozita. Čaká sa na ten úvodný gól, ktorý z pohľadu vyrovnaného duelu, ktorý očakávame, môže byť veľmi dôležitý moment. Určite áno, a hlavne v takýchto stretnutiach, kedy ide o veľa, naozaj jedno či druhé mužstvo bojujú o to, aby po tomto zápase boli lídrami tabulky. Kramár a jeho snahu prihrávku na Bialončíka, pískaný offside, Hajník už bol v útočnom pásme, tak sa opäť bude vádzovať v prednom pásme. Hajník je ďalší z tých hráčov, ktorí dostávajú príležitosť, tiež 17-ročný hokejista, ktorý už odohral v tejto sezóne 7 z duelov. Ďalší z tých hráčov, ktorý dostáva príležitosť. Do chvíli paločku. Dobre, že Matej, pretože dnes chýba Matúš s 15-kou. Nám to bude to si menej pliesť, ale v tejto chvíli Samuel Heim za vlastnou bránou, avizované vylúčenie a Poprad si zahrá presilovú hru a práve Samuel Heim by mal byť tým hráčom, ktorý pôjde na trestnú lavicu. Myslím, že ani sám netuší, že je vylúčený. Ale tu vidíme ten faul. Toto je také pomierne podrazenie. Tak uvidíme, či arbitri nastavili takýto prísny meter. V každom prípade podrazenie pre Samuela Heina, ktorý nebýva často na trestnej lavici, čo ukazovala aj štatistika. V tejto chvíli tak Kamzici dostávajú obrovskú príležitosť. Drgoň na modrej čiare. A to je jediný obránca. Haščák opäť šiatkoval chyviavú bránu. Tak finský brankár si to dnes dobre zameral. A Marcel Haščák opäť šiatkoval opäť hornú konštrukciu brány. Drgoň. Vítana nedostal úplne najkvalitnejšiu prihrávku, ale Stukan spolu s Pricingerom sa to snažia za branou vyriešiť. Jane Seppänen vyhadzuje puk až k Ošprdovi. A to kvarteto braniacich sa Novozámčanov stihlo prestriedať. Adam Drgoň teraz čaká na to. Tam sa situácia na ľade pri rozohrávke ukludnila a Stukan. Pricinger. Pricingerová prihrávka na Drgoňa, ten posúva na Svitanu. Svitana za bránu, kde je Haščák. Popri Mantinelli sa puk dostal k Skokanovi a už sú usadení. Hráči v modrých dresoch v útočnom pásme. Opäť Marcel Haščák.
Rýchla kombinácia na konci, ktorú bol Preissinger, ešte z uhla padol Svitana, Haščák nedokázal spracovať puk. Kivial nebol presunutý pri svojej pravej tyči. Opäť Haščák, opäť to skúsil ponad rameno Kiviaha. A Kamzici prichádzajú, útočné pásmo Svitanovi. Preskočil puk, čepel hokejky, navyše tam výborne zapracoval, obdržal, ktorý získal pár sekúnd svojou aktivitou. A do návratu Samuela Hajna ostáva 30 sekúnd. Preissinger prenecháva rozohrávku na Dalhusena, ktorý počká, kým mu spoluhráči dostriedajú. V tejto chvíli Lindstrom. Potom Handlovský. Handlovský môže pokračovať. Ja sa trošku poprčania punháňali, ale už dostávajú situáciu pod kontrolu. Ale Hajnov návrat je v tejto chvíli skutočnosťou. Ešte v závere presilovej hry príležitosť, ktorú mal Vandas, ale golovo sa presadiť nedokázal. Dobre zahrata presilová hra Popradu, aj keď vyvíjajúca sa v takých sinusoidách, chvíľu sa hralo v útočnom pásme, chvíľu dokázali Novozámčania držať puk ďaleko od vlastnej brány. Určite áno, ale Poprad sa pri tom založení nikde neponáhal, myslím si, že majú na cvičení nejaký vzorec prechodujúce stredné pásmo, čo im vyšlo, oni si počkali na ten správny timing. A tam sme videli silnú zbraň Marcela Haščáka, ktorý zopárkrát vyskúšal pozornosť Kivia a naozaj mal rýchlu strelu švihom. Brankári netušia, kedy ten puk odíde z jeho čepele. A tam sme videli jedenkrát brankára zachránila Žrtka, jedenkrát Marcel netrafil. Ale naozaj dobre zahraté presilové hry, boli tam strely, všetko, ale brankár Kivia on zatiaľ potvrdzuje svoju kvalitu. Jedno chvíli sa už pokračuje, opäť Dano Brejčák s ofenzívnym prejavom za superovou bránou. Súva na Bialončíka. Štafetu prebral Dalhuisen. Dalhuisen sa už natlačal do predbrankového priestoru. Domáci dostávajú puk do bezpečia. Najvyššie Števuliak sa vydal aj dopredu. Patrik Števuliak, sme spomínali, dva góly v minulom stretnutí. Určite to nebude mať ľahké. Bývalý ex-Kamzik. Ale tieto chvíli paločková aktivita a na druhý pokus minul puk. Dopredu môžu ísť domáci. Mustajervia otvára sa mu priestor na zakončenie, ale výborne ho vytlačil Hudec zo streleckého uhla. A teraz musíme pochváliť Hudeca za ten obranný zákrok, ktorý znemožnil fínskému forwardovi úspešnú koncovku. Áno, tam sa dostal Poprad do dobrej príležitosti, kde išli následne dorážky. A preto štyria hráči Popradu prepadli, Nové Zámky to využili. Kuku sa dostal nová tvár v novozámockom drese Mustajervi, ale tak, jak si spomínal, obranný zákrok hráča Popradu mu zabránil k tomu, aby skoroval. A Marek Hudec, ktorý mal možno proti Mustajervimu určitú výhodu, pretože vo fínskych nižších súťažiach pôsobil a ten herný štýl fínskych hokejistov má očosi viac naštudovaný, ale to samozrejme vyťahnuté za vlasy. V každom prípade pokračuje sa ďalej. V tejto chvíli súboje po pravici Tomáša Vošvrdu. Súboje pri Mantinelli, kde sa snažia domáci vyšperhať puk. Napokon sa to podarilo Skúkanovi. Hudec už posunul puk ďalej na Haščáka. Ten bez rozpakov nastrelil, alebo skôr nahodil puk do útočného pásma. Veď Haščáková aktivita, ale Jane Sepenen prichádza na bokovnú puk v súboji s Haščákom. Haščák si vylepšuje pozíciu, strela Kiviaho. Musel zasahovať. Drtina teraz problémov, ktoré zvládol po ňom Vestile. A dopredu už môže ísť opäť Jan Sepenen. Skákajúci puk vo Švrda kroti pred Bajtekom. No teraz luxusný priestor pre Haščáka, to by sa domácim stávať nemalo. Áno, toto je tá formácia, na ktorú si domáci budú musieť dávať pozor. Naozaj táto formácia potvrdzuje svoje kvality. Vidíme Marcel Haščák, či už počas presilovej hry, ale tu sme videli, ešte nie táto akcia, tu je tá akcia predošla, alebo nahodenie puku, ale predtým sme videli Marcela, ako si sám vybojoval puk v útočnom pásme. Dostal sa do priestoru streleckého, vystrelil a naozaj brankár, kedy ho mal znova opäť plné ruky práce. No, bolo to po chybe Janov Sepenena, produktívneho centra domácich. Na opačnej strane už v reálnom obrázku Handlovského strela mimo. Ale veľmi nebezpečná, Lukáš Handlovský dokázal zrýchliť na malom priestore a následne bol nezadržateľný. Už Drgoň. Videli sme aj v tejto chvíli, vidíme Davida Skokana, ktorý má určitý zdravotný handicap, ktorý ho teraz trošku zrádza.
Už tam inkasoval nejakú sekeru držiaca za zápestie pravej ruky. Ale už Marcel Holovič, ktorý si to rozmyslel s rozohrávkou smerom dopredu. Obe mužstva v tejto chvíli striedajú. Hain dostal prihrávku do jazdy. Hainová blokovaná strela Dalhuysenom. A ešte Jura Jurík. Ale už Filip Mešár rýchlo posunul puk ďalej na Livingstona. Ten hľadal Zagrapana. Ale tam sa stihol dobre vrátiť Michal Roman. Teraz trošku taká rozhraná pasáž, ani jedno z mužstiev nedokáže dlhšie pobudnúť v útočnom pásme. Vošvrdovi sa teraz v úvodzovkách podaril vyhodiť puk cez mantinel. Nasleduje reklamná prestávka a opäť možnosť pre trénerov pripomenúť pokyny a taktické zámery do zvyšku prvej tretiny. Áno, toto sú väčšinou tie pasáže hry, kedy tréneri dávajú tie inštrukcie svojim hráčom. Môžu si všetkých hráčov na striedačky dať do jedného takého kruhu a povedať im vlastne pre všetkých tú informáciu. Vidíme to aj teraz v tomto prípade, či na domácej alebo na hostujúcej strane tie taktické pokyny idú. Samozrejme, tréneri reagujú na ten daný stav, ale naozaj vidíme, že ten zápas je zatiaľ vyrovnaný, aj keď tie šance možno také z hľadiska toho takého gólového efektu prichádzali skôr na tej strane Popradu, ale naozaj vidíme znova to, čo sme spomínali pred zápasom. Brankári sú oporami svojich tímov. Zatiaľ práve preto je ten stav vyrovnaný. Ale ak sa pozrieme, samozrejme tie kádre sa pozmenili, ale ak sa pozrieme na posledné meranie sil medzi týmito dvoma mužstvami, vždy je to veľmi tesné. Posledné dva zápasy museli rozhodnúť, či už predĺženie alebo nájazdy. Treba povedať, že oba celky sa v tejto sezóne stretávajú poprvýkrát. Naposledy proti sebe hrali ešte vo februári. A z tohto pohľadu tá príprava na duel bola odlišná, pretože tie herné štýly nie sú až také obohraté. Ale v tejto chvíli boli domáci na dostrel vo štvrtovej brány. Avizovaný offside a Bialončík musí opustiť útočné pásmo. A domáci z hĺbky vlastného braného pásma, toto bol offside Števuliaka, ale napokon to stihol ustať na modrej čiare. Opäť Števuliak bez rozpakov skúsil strelu, tá bola zblokovaná. Na druhej strane Mešár dostal prihrávku do jazdy. Jeho pokus nebol dostatočne razantný a presný. Ešte dal Hysen, Paločko, táto formácia Kamzikov na rade. No, začína sa nám trošku pritvrdzovať hre pri Mantinelli. Svitana. Ale Patrik Svitana opäť luxusný priestor pre Svitanu, ktorý to chcel vyšperkovať prihrávkou. Či už Dano Brejča, ktorý tam bol, ale aj Bialončík. Dostali od Svitanu kvalitný puk, s ktorým však nedokázali niečo vymyslieť a Patrik Svitana ako na verejnom korčulovaní teraz v útočnom pásme. Naozaj tam mal obrovský priestor a svojou aktivitou vypýtal aj faul Patrika Števuliaka. Áno, teraz Patrik Svitana ukázal šikovnosť svojich rúk, naozaj dostal sa do dobrej príležitosti. Medzi kruhy superová alebo domáca obrana mu dala veľký priestor, čo Patrik využil. Až možno by som mu trošku vytýkal to, že potom dával tú prihrávku. Myslím si, že jeho spoluhráči ho moc nepochopili, myslím, že tam bude nejaká strelba. Ale následne Patrik Svitana udržal puk a zaslúžil sa o to, že Poprad bude mať výhodu ďalšej presilovej hry. Tá prvá presilová hra Kamzikov mala potrebné parametre, bola veľmi nebezpečná. Uvidíme, čo tá druhá, ktorá v tejto chvíli už začala. Haščák. Celáčák náskoka, na ktorý je teda v poriadku a je schopný pokračovať. Svitana. Reisinger. No, stále. Sledujeme to, ako sa Kamzici snažia vykombinovať. Bráňujúci sa štvoricu Svitana. Drgoň to nemal na strelu. Stále Drgoň. Haščák. Haščák netrafil puk ideálne. Mikuš tam mal možnosť vyhodiť puk, to sa mu nepodarilo. Haščák na modru na Drgoňa, ten na Svitanu. A zatiaľ si nedokážu Kamzici poslať kvalitné prihrávky až do tohto momentu, ale Haščák neprepasíroval ani na dvakrát puk za chrbatky a obrovské šanci Marcel Haščák opäť. Ale vidíme, že naozaj poprad tej presilové hry hrať vie, naozaj ten puk chodí z jednej strany na druhú. Domáci tvár obranný má veľký problém to brániť, lebo je to ťažké, keď ten puk prenašate z jednej strany na druhú.
A naozaj Poprad si rozumie, tie prihrávky sú presné na hokejku, tak jak sme mali teraz možnosť vidieť. Marcel už možno zdvíhal ruky, ten puk smeroval medzi betóny brankára Kebiaha, ale nakoniec tie betóny skoro zavrel a nedopustil nejaký gól v domácej sieti. Chvíli sa Novozámčanom podarilo dostať puk aspoň na krátky čas pred vo švedovú bránu. No máme aj jeden konečný výsledok, celkom zaujímavý. Miškolc vyhral v Michalovciach 2-1. V tejto chvíli Zagrapan, tá druhá predstavovka formácia, ale Zagrapan robí chybu, obdržálek ide na vo švedovú, obdržálek nedal gól. Tak obrovská príležitosť v oslabení pre Nové Zámky, obdržálek nedal, nevyužil príležitosť proti Liptovskému Mikulášu z obdobných situácií, tiež iba 50% na úspešnosť, veľmi podobná šanca, ale teraz to bola čistá gólová šanca, ktorú obdržal, ale pohrdol, a tak ešte torzo presilovej hry Kamzikov Livingston. Dal Hussein na modrej čiare, dal Hussenov puk po ľade, vrátil sa k nemu ako bumerang, ale dal Hussein robí chybu a Jurik si môže zopakovať to, čo pred malou chvíľkou obdržal, ale Jurik prestrelil vo štvrtú bránu. Tak to sú zlomové momenty pre psychiku domácich hráčov a obrovské výstrahy pre Kamzikov, ktorí teraz dvakrát počas vlastnej presilovej hry prepadli na útočnej modrej čiare. No a v tejto chvíli Boris Česánek za vlastnou bránou. Števuľa, ktorý sa vrátil z trestnej lavice, tam šikovne napádal. Pre Mešára to bolo príliš dlhé. A je preušená. Zakázané uvoľnenie. To bol Hajník, ktorý tam chcel dotiahnuť na ten puk. No ale pohľad na brankára vo štvrtu, ktorý sa paradoxne počas presilovej hry svojho mužstva nenudil. Najskôr to bol obdržálek, ktorý ho dokázal vychytať. A po Zagrapanovej chybe sa na neho rútil osamotený Juraj Jurik. Tak to sú chyby, ktoré by sa nemali stávať počas presilovej hry a Poprad ich spravil dvakrát. A naozaj toto môže Nové Zámky mrzieť. Na opačnej strane už Paločko chybia, ho chytá Paločku. Sa ešte nadial na dorážku na modrej čiare Hudec, opäť Paločku. Hudec páli a Kivial vyrazil puk pred seba, obrovskú šancu mal Hajni. Mohol streliť svoj prvý gól medzi seniormi, teraz mal na to ideálnu príležitosť. Áno, stačil možno trošku zdvihnúť ten puk, ale ja poviem toľko, že naozaj diváci majú možnosť sledovať dobrý hokej. Tie šance sú na jednej, na druhej strane, či už Poprad, ale aj Nové Zámky mali niekoľko vyložených šancí, ale znova je tam faktor brankár. Brankári naozaj potvrdzujú svoju kvalitu, sú ozdobami tímu a práve kvôli týmto dvom mužom zatiaľ sme nevideli gól. Ale je to presne to, čo sme pred duelom očakávali, avizovali jednoducho. Brankári sú v hokeji veľmi podstatní. A samozrejme, Nové Zámky spoliehajú na svoju brankárskú jednotku, ktorú po dlhom čase konečne našli. Upravde osvedčený Tomáš Vošvrda. Tam popravčenia išli viac menej na istotu. Samo Hain teraz zachytil puk, ktorý posúva ďalej za brankou Sepenen, ale toho puku nepustil Juri Repe. Všemu z tej hrvy naslepo na Sepenen a Sepenen sa snaží vymaniť z podskokana a vypýtal si faul. V tejto chvíli by mali mať výhodu presilovej hry domáci. Je to tak, Kivia ho tesne pred vlastnou striedačkou a Poprad pôjde do štyroch. Skokan to teraz prehnal. Áno. David Skokan si musel pomôcť nedovoleným zákrokom, kedy uvidíme tú aktivitu domáceho hráča, ktorý sa snažil opohyba. David Skokan ho trošku do takých vatom zozadu chytil a znemožnil mu to a rozhodca si myslím, že práve preto ho vylúčuje. A uvidíme prvú presilovú hru domáci. Hrane protihráča David Skokan na trestnej lavici a 4 minúty a 16 sekúnd pred koncom úvodnej časti hry. Výhoda presilovej hry pre Nové Zámky. Jurík a modrej Mikuš. Po ňom už obdržalek, obkorčuloval vo štvrtovú bránu. Bajtek, výmena s Holovičom. Následne puk na Mikuša, opäť Bajtek. Bajteková prudká prihrávka naprieč pásmom. Ešte Mikuš, nepresne, ale odrazený puk. Domáci sa predsa udržali v pásme, Mikuš zachytil
Kuk na modrej čere, ten sa k nemu v tejto chvíli opäť vrátil, stále Mikuš, po ňom už Bajtek. A je taková strela zblokovaná. A stále Novozamčania držia Kamzikov na dištanc, Bajtek, Mikuš, obdržálek, nepresne, ale opäť Bajtek. Bajteková skákala prírako, obdržálek dokázal spracovať a pred Wolfsfordom niekoľko tečov. Tam bol teraz Juraj Urík blízko k skorovaniu, ale to sa mu nepodarilo a medzi tým puk bol v strednom pásme. Kamzici si môžu vydýchnuť. Prvá polovica prasilovej hry domáci spĺňala prísnejšie kritériá. Teraz Marek Zagrapan ponaháňa Vestileo, ale ten stihol rozohrať po ňom už Mustajervi. Opäť Iso Mustajervi. A výborné napadanie Vandasa, ktorý tam pozdržal trojicu domácich. Mustajervi. Po ňom Sepenen, ale Sepenenovi ušiel puk. Je okrajan Vestile. Opäť Mustajervi, Sepenen, trojica Finov, ktorá sa snaží predrať do útočného pásma. Ale Ondrušekovi uchádza puk. A pozor, je tu situácia 2-1. Zagrapan tam márne čakal na prihrávku, ktorá od Paločka neprišla. A v tejto chvíli už sú Popračania v plnom počte. Takže ani Nové Zámky nedokázali početnú výhodu využiť na skorovanie. Gilák. Giláková prihrávka na Reháka. Gilák si teraz zobral púk sám. Okolo Drgoňa dokázal prejsť, ale Drgoň si na ňo púčkol za bránou. Tam bola poriadna mela, ale dopredu už ide Bialončík. Bialončík posúva Svitanovi. Svitana sa obtočil okolo brániaceho Drtinu. Ale puk skončil ako cenný suvenír na jednej z tribún. Ja sa vrátim k tej presilovej hre domáceho týmu, ktorá nebola v tej prvej časti hlavne zahrata špatne. Znova tam bolo niekoľko pekných príhrávok. Snažili sa aj o nejaké zakončenie, ale chýbala nám také nejaká finálna príhrávka, ktorá by možno smerovala k tomu, aby ten hráč bol sám pred bránou alebo mal čistú šancu na skorovanie. V tej druhej časti samozrejme prišla druhá presilovková formácia a tam si myslím, že práve Poprad mal zase odjazd 2-1, kedy môžem povedať, že počas tej presilovej hry jednou alebo druhého týmu skôr majú väčšie príležitosti na skorovanie tie opačné týmy, ktoré hrajú v oslabení. Či to boli Nové Zámky dvakrát nájazd samostatný alebo Poprad nájazd 2-1. No, pripomína to ženský tenis, pri ktorom to podanie není takou výhodou. Nebýva to samozrejme zvykom, ale rozhodne tie presilové hry. Teraz ani jednému z mústiev príliš nepomohli. Aj Poprad mal dobrú príležitosť 2-1, ale Pavločko tam nedokázal posunúť puk na spoluhráča. Teraz rýchla kontra, ktorú ťa okoličani má tam pred rankou Holoviča, ktorému nedokázal ten puk ideálne poslať. Ešte Hein. Veď okoličani s Holovičom. Holovič tam mal proti sebe Marcela Haščáka. Dano Brejčák sa snaží z tejto situácie vymanevrovať. Opäť Dano Brejčák. Ale Holovič zachytil túto rozohrávku Kamzikov. Tí sa k puku vrátili. A teraz Haščák hľadal Svitanu. Okoličani si teraz hodil ten puk pred seba, ale tam bol opäť vypravený Daniel Brejčák. Záverečná minúta. Prvej 20 minútovky Dano Brejčák teraz skúseným spôsobom zavezol puk za vlastnú bránu Pučka, kým mu spoluhráči dostriedajú. Čerstvé síly na lade má aj Martin Hrnčár. Handlovský Trkendom. Prihrávka na neho od Vandasa neprešla. Na druhej strane hrá s výbornou palicou technikou Patrik Rogoň, po ňom Jurík. Jurík má svoju rýchlosť, ktorú sa snažil v tejto chvíli zužitkovať. Minimálne si teda vypýtať aspoň nedovolený zákrok. Vestile to skúsil, ale bolo tam poriadne husto pred Bošardovou bránou. Andlovský posúva Preissingerovi. Preissinger už nedokázal presnejšie prihrať. A pozor, je to situácia 2-1. Ondrušek. A ťažká prihrávka pre Jurika s klaksonom, ktorý nám ukončil prvú tretinu. Mal ešte domáci tým možnosť, ale tá prihrávka pre Jurika
bola na baseballovú pálku a nie na hokejku. Tak teraz by som určite Ríšovi trošku vytýkal, pretože bol pár sekúnd dokonca a ja by som volil určite strelu. Juraj Jurik bol pripravený na dorážku, takže určite by som túto situáciu riešil týmto spôsobom. Tak dúfame, že v ďalšom prebehu sa dočkáme aj golov, toľko teda z prvej tretiny. Pohľadom Kamier Sport TV sme sa vrátili späť do Nových Zámkov. Pred nami prostredná časť hry. V tej prvej gól nepadol, ale absolútne nič tej prvej 20 minútovke nechybalo, samozrejme okrem tých gólov. Všetko ostatné sme mali možnosť vidieť. Tak dúfajme, že hráči ponamáčali svoje hokejky a tu je tretine to začne padať. Áno, ono sa to tvrdí, keď sa hráčom ich nedarí, tak si naučiť hokejku do vecka. Neviem, či aj v tomto seniorskom veku, ale určite sa nájdú hráči, ktorí týmto takýmto nejakým poverám veria. Ale samozrejme hráči veria najmä vo svojej schopnosti a v ich schopnosti veria aj tréneri Martin Hrnčár. Zdá sa aj dnes veľmi kvalitne pripravil svoj celok na tento duel. Na opačnej strane Peter Mikula ešte aj cez prestávku. Ešte ani hráči nezišli z ľavej plochy a už tam pustil na nich ten. Ja sa poznám aj s jedným, aj s druhým, tým, že pôsobím pri hokeji. Maťo Hrnčár je možno trošku neznáme meno pre diváka, ale ja poviem, že je to skúsený mládežnícky trenér, ktorý pôsobil v mládežnických reprezentáciách. Takisto bol súčasťou niekoľkých majstrovstiev sveta do 20 rokov. Myslím, že cenné skúsenosti nabral práve, keď spolupracoval s trenérom Bokrošom, takže ja si myslím, že naozaj kvalitný trenér. Na druhej strane trenér Peter Mikula má dva tituly ako hlavný trenér, takže ja si myslím, že jeho schopnosti nejak nemusíme ani komentovať, tie výkony Popradu svedčia o všetkom. Tak dúfajme, že budeme môcť komentovať v prostrednej časti hry, ktorá sa v tejto chvíli začala. Aj gólové momenty Kiviaho a Vašvrdavy boli samozrejme proti. Ale teraz sledujeme prácu Mikuša. Hráme v rovnovážnom stave 5 proti 5. Skokán. Posúval puk na Haščáka. V tejto chvíli Mikuš posúval puk do pásma. Svitaná sa bude snažiť dokočovať kľúk a eliminoval tým zakázané uvoľnenie, ktoré bolo avizované stále Patrik Svitaná. Ale Haščák teraz získal kľúk na Sepenenovi. Sepenen dnes nie je úplne 100%. Aj v prvom dejstve stratil kľúk vo vlastnom obranom pásme. Teraz Hain. Haina tam veľmi tvrdo dohral Skokán. Ešte Svitaná a jeho aktivita pri Martinovi. Až Musta Jervi dokázal posunúť puk presne na hokejky svojich spoluhráčov. Sepenen tam má dojazdy obdržálka. Obdržálek už musí počkať, kým mu spoluhráči dostrelujú ve štýle. Nebezpečne pálil a ešte obdržálek do bočnej siete po Vošvrdovom zákroku. Tak paradoxne po tom, čo tlačili Kamzici príležitosti pre domácich, ktorí ostávajú na dostrel. Ale teraz ťažký puk. Navyše tam má. Nemal Roman potrebnú rýchlosť smerom dozadu, veľmi dobre zareagoval na situáciu aj brankár Kiviaho. No teraz tam prepadol Bajtek a tak sa črtá príležitosť pre Kamzíkov. Vandas nemal ideálne rozpoloženie, hokejko držal len v jednej ruke. Preisinger a Hudec vyhnal touto prihrávkou na Kramara svojich spoluhráčov z pásma. Opäť Preisinger, ale ten nedokázal teraz presne prihrať. Okoličani. Stále Okoličani obkočuloval vo Švrdovú bránu. Prihrávka, ktorá mala nájsť Rogoňa. Ešte tam Ondrušek prišiel. Ondrušek to skúsil backendom. Opäť sa zavonila iba bučná sieť vo Švrdovej brány. No a v tejto chvíli Livingston individuálne zavezol puk do útočného pasma, ale nedokázalo distribuovať na hokejky svojich spoluhráčov. Najdlhšia pasáž teraz bez prerušenia, ale v tempe. Nové mužstva stíhajú striedať, napriek tomu, že to v druhej tretine majú sťažené. Rogoň, po ňom Jurík. Jurík a odrazený puk popred bránu, kde bol pripravený Ondrušek. Ten mal tvrdé pristátie na ľad, ale ďalší pohotový zákrok brankára vo Švrdu. Ale vidíme, že ten trend z prvej tretiny naozaj pokračuje ďalej. Tu vidíme veľmi peknú spoluprácu obdržálek Vestile, ktorý dával
tú strelu z prvej a naozaj len takým si myslím, že pohotovým zákrokom Ankara Rashfordu Poprad neinkasoval gól, ale naozaj pekná situácia, ale vidíme znova. Tie šance sú aj na jednej, na druhej strane. Ja si myslím, že tým mužstvom si nedarujú nič. A naozaj tréneri veľmi dobre pripravili svoje týmy na dnešný zápas. V tejto chvíli si tam Hajnik pýtal puk do jazdy. Napokon to Bialomčík zvládol aspoň na teraz sám. Judy Repe prehol svoju prihrávku o Giliakovej Korčule. Ešte snaha Kamzikov zotrvať v útočnom pásme. Rehák si tam trošku skomplikoval situáciu, ale stihol prihrať. Ale Dragon teraz prečítal rozohrávku domácich. Stále aktivita a snaha získať puk. Dragon tam zatlačil a získal puk. A jeho prihrávka popred bránou, ťažko spracovateľná pre Hajníka. No, tu bol súboj v strednom pásme, po ktorom Hein ostal ležať na ľade, ale ani jeden z dvojice arbitrov nedvihol svoju pravicu. To bol pre sama Heina veľmi nešťastný moment. Ľavé koleno. Alebo možno skôr úpon. Zozadu sa držal teraz samo Hein. Posledné je, že odchádza po vlastných. Tu sa môžeme pozrieť, čo sa tu udialo. Nešťastná zrážka s Paločkom. Áno, bolo to také nešťastná naozaj zrážka, pretože Paločko nevidel hráča. Myslím, že Hein cúval, že takisto nevidel Matúša Paločka a došlo k zrážke. Ale myslím, vidím, že Hein bude v poriadku, čo je veľmi dôležité, lebo naozaj už sme spomínali, domáci trenér má problém s obrancami a toto bola veľká strata. My sme ešte v popradskej zostave okrem Ulricha opomenuli aj Jonu Ervinga, ktorý sa zranil po súboji s Jozefom Švecom, ešte v súboji s Trenčianskou Duklou. A Jona Erving chýba v defenzíve Kamzikov, ďalší z tých kvalitných legionárov, ktorých máme možnosť sledovať v našej najvyššej hokejovej súťaži. Dalhuisen. Teraz Haščák. Z druhej vlny Svitana. Svitanovi sa otvoril priestor a gól! Patrik Svitana nechytateľne teraz zavesil úvodný gól stretnutia, po ktorom Kamzici idú do vedenia. Tak vidíme otvárací gól stretnutia, ja si myslím, že ten gól trošku tomu zápasu pomôže, ale tam domáca obrana naozaj dala veľký priestor Patrikovi Svitanovi a dobre vieme, pokiaľ sme spomínali, že Marcel Haščák má dobrú strelu zápestím, tak Patrik Svitana takisto teraz to využil namieril presne a ja si myslím, že brankár Kvijau to mal veľmi ťažké. Strelaši on do pravého horného rohu Kiviavej brány. Tam sa ten nápoj púriadne premiešal. A uvidíme, ako premiešia teraz svoje myšlenkové pochody tréner Martin Hrnčár a či budú musieť jeho zverenci trošku zofenzívniť ešte viac svoj herný prejav. Možno ešte prískoro. Tak jasne, ešte len začiatok druhej tretiny, ale ja si myslím, že naozaj tak, jak som spomínal, ten otvárací gól tomu stretnutiu pomôže. Určite budú musieť domáci trošku zvýšiť tú aktivitu, aj keď ja si myslím, že ten čas, ktorý ešte zostáva, je dostatočný. V každom prípade boli sme svedkami úvodného gólu tohto stretnutia. Na radosť priaznivcov Popradu sa presadil Patrik Svitana, ktorého sme mali možnosť počuť medzi prestávkami. Na opačnej strane Marcel Holovič, Rashforda pozorný. Okoličáni. Ale teraz zámky nedokázali úspešne zakončiť svoje akcie. Poprad prezvonu nedokázal takým uhladenejším spôsobom prejsť do útočného pásma. Daniel Brejčák a Marcel Haščák majú asistencie pri a gole Patrika Svitanu, ktorý má 12 kanadských bodov. Jeho štvrtý presný zásah v tejto sezóne. Veľmi dôležitý s prihľadnutím na vývoj tohto stretnutia. Česánek. Bol tam jemný test zagrapaná napokon. Nie a tak zakázané uvoľnenie, po ktorom sa bude vádzovať pred Rashfordovou bránou. No ja sa ešte vrátim k tomu úvodnému golu. Naozaj brankár Kibiaho mal trošku aj zakrytý ten výhľad a keď sa hovorí, že pokiaľ nevieš, čo máš urobiť s pukom, tak vystrel. Ja si myslím, že možno Patrik Svitana ten prvotný úmysel možno nebol dať gól, ale samozrejme hráč by mal byť na to, že keď strieľa, mal by to
strieľať na bránku s cieľom dať gól, ale pokiaľ by aj brankár svoj puk vyrazil, tak tým pádom by prišlo k nejakej doražke, ale naozaj Patrik Svita na to namieril presne spoza obrancu a brankár, keď jeho bol nepripravený na túto strelu. Treba povedať, že Patrik Svita nám bol aj na osi ihriska, takže mal tam viac variant a to je vždy sťažené trošku pre brankára. V tejto chvíli snaha domácich o vyrovnanie. Sú v útočnom pásme, zatiaľ musia urputne bojovať o puk. Rogon sa k nemu chcel dostať, to sa mu nepodarilo. Na opačnej strane Mešár. Mešár tam nemá zatiaľ podporu spoluhráčov, ale už pred brankou mal Zagrapana a poslal tam zaujímavý puk, ktorý má teraz Livingston. Livingston chcel Mešárovi vrátiť puk, ale už Jurík. Na ňom Rogoň. Ja ho povedal, že popračenia oveľa lepším spôsobom oproti prvej tretine bránia svoju modrú čiaru. Okamžite sa snažia zachytávať tie prihrávky do krídelných priestorov. Aj teraz sme videli, ako tam bol Drgoň včas pripravený. Hajník. Mikuš sa mu snaží vziať puk. Mikuš tam mal na pomoc aj Reháka. Giliak v nezavidenej situácii, ale dopredu už ide Román. Má tam Števuliaka stále. Michal Román napokon to skúsil backhandom sám. Na druhej strane už opäť Bialončík a jeho aktivita. Stále Peter Bialončík. Hajník a Paločko jeho partnermi v tejto štvrtej formácii. Ale tá sa už chystá v tejto chvíli na striedačku. Ešte Hajník. Bialončík. Domáci akoby trošku zmrzli. Teraz sú veľmi dlho na lede v rovnakom zložení. Je tam Miku, Števuliak, Román a Kýľák. Ak sa navyše popračalom teraz podarí prestriedať, čo aj robia, tak môžu to bráňaci sa kvinteto poriadne vyšťaviť. Haščáková strela tečovaná bezprostrednej blízkosti Kivijovej brány. Ešte Skokan. Dokázal prihrať. A je tu to, čo som avizoval. Navyše Dalujsen teraz zostrelil Števuliaka. Domáci si potrebujú v tejto chvíli vydýchnuť. Rehák to robil veľmi dobre. Navyše tam svojou aktivitou donútil Vošvrdu, aby ten puk podržal v lapačke. Áno, samo Rehák to urobil naozaj veľmi dobre, lebo vedel, že už sú na lade veľmi dlho. To stredanie, tak jak si spomínal, hlavne v druhej tretine veľmi, veľmi dôležité. A Poprad to veľmi dobre využil. Bol silný na puku. Tu vidíme ešte raz opakovaný záznam toho gólu. Naozaj Nové Zámky ponúkli veľký priestor Patrikovi Svitanovi, ktorý to využil. Ale ja sa vrátim ešte k tomu striedaniu. Naozaj, pokiaľ v druhej tretine neviete prestriedať svoj tým a superoví hráči to vedia využiť, že sú silní na puku, vedia udržať puk v útočnom pásme a dokážu aj prestriedať popri tomu, tak naozaj ten druhý tým to má veľmi ťažké. A tak, jak sme spomínali, Samo Reháka dostal puk, vyviezol ho za červenú čiaru, nahodil na brankára, aby naozaj domáci tým mohol v tejto chvíli prestriedať. No, Martin Hančár má na čím v tejto chvíli rozmýšľať, akým spôsobom pozbudiť svojich zverencov, ktorí potrebujú najmä zefektívniť svoju koncovku a využívať tie príležitosti, ktoré sa im naskytajú. Prichádza tam Iso Mustajervi, po jeho pravici Jan Seppelman, po ľavici Obdržálek, ale Mustajervi prehral Bully. Svitana ponaháňal Šeligu. Šeliga v neľahkej situácii, ale zvládol to. Obdržálek. Seppänen. Ale Jane Seppänen. Obdržálek. Mustajervi pred brankou. Bude sa vylučovať. Poprad pôjde do štyroch. Opäť zvýšená aktivita Mustajerviho. A faul Davida Skokana. Áno, tam sme videli, že Seppänen si zvolil skôr prihrávku na útočníka ako na trošku rozsiahnutú hru, čo by sa možno riešili trošku inak. Tu to vidíme, ale puk na nabiehajúce sa hráča. A tam sme videli tú sekeru, jednoznačné sekanie. Dávid Skokan dneska, myslím, že už druhýkrát na trestnej lavici. Tak Nový Zámkov sú pekné časomeračky, je im teraz nadostrel, ale bude trpnúť, či pobudne celé 2 minúty na krásnej lavici. A či ho z nej Novozámčania
nevyženú prípadným využitím presilovej hry, ale v pamäti ešte máme tie presilové hry oboch mužstiev z prvej 20 minútovky. Sepenen nedokázal posunúť presne na Števuliaka a Kamzici opäť dostávajú puk do bezpečia. Nestile. Potom Sepenen, ktorý nabral rýchlosť, Zagrapan skvele na modrej čiare pribrzdil lietajúceho Fína. A bude sa vylučovať, teraz by mohli rýchlo Novozamčania poslať puk smerom k bráne, pretože Poprad pôjde do troch. No, kuriózna situácia, kedy potrebujú jednoducho domáci vystreliť. Vošerda chytá, ale čo je dôležité, 52 sekúnd presilová hra od dvoch hráčov. Tak, to bude trošku zlomový moment, bo naozaj presilová hra od dvoch hráčov môže viesť, väčšinou by mala viesť k gólu, na tie nové zámky si s tým poradia. A tu vidíme ten faul. Tam, neviem, že či to bolo. Zagrapan príde tam až ten faul. No, za potrasenie Marek Zagrapan vedľa Davida Skoka na obaja šípia, že to teraz bude pre ich spoluhráčov kritické. A vidíme na lade Peťa Bialončíka, ktorý je mladý hráč a dostal príležitosť vo slabovke. Ale tam je dôležité, že tam musí byť dobrý korčuliar, dobrý hráč na buli. Je tam Svitana, je tam Dalhuisen a je tam Bialončík, to je to trio, ktoré sa bráni. Jurík, Obdržalek, Holovič, Mikuš. Rozmenu hráči, ktorí sa snažia túto výhodu využiť. Mikuš na osi ihriska vylepšoval si palebnú pozíciu, napokon puk po brane neposlal. Obdržalek, výborné bošarda hokejkov. Holovič. No, Holovičová obrovská chyba a pri hre o dvoch hráčov je tu šanca, ktorú majú Kamzici a Dalhuisen z očí v oči Kiviahovi nedal. Ale pozor, na opačnej strane Obdržalek aj o druhé podanie, ale ani second service mu nevyšiel podobne ako v prvom dejstve. Z očí v oči vo štvrtovi neúspel. A Kamzici sú z najhoršieho von, sú 4 a navyše tam je Skokan, ktorý čaká, čo myslí Bialončí, krásny gól Kamzíkov. 2-0 v oslabení. Využívajú break Kamzíci a Marek Zagrapan sa teší na striedačke, pozorujú svojich spoluhráčov. Tak návrat Davida Skokana na rad z Ríšu Snov. Tak áno, spomínali sme, že dneska paradoxne tie najväčšie šance súperov prichádzajú v oslabeniach. A tu sme videli, preto som práve spomenul Peťo Bialenčík, že je mladý hráč, ale veľmi dobrý korčuliar. Tu využil tú rýchlosť, nádhernou prihrávkou našiel Davida Skokana, ktorý naozaj peknou strelou znova do tých vrchných partí prekonáva domáceho brankára, zvyšuje náskok na dvojgolový. A sme vraveli, sú to šance 5-3, presilovka by mala konci gólom a hovorí sa, že pokiaľ nedáš alebo nevyužiješ takúto presilovku, nezaslúžiš si vyhrať a naozaj Popradco zahral parádne. Dokonca sa mu podarilo skórovať a naozaj toto môže byť veľmi, veľmi dôležitý faktor, ktorý môže ovplyvniť dnešný zápas. No ešte 50 sekúnd z tej presilovej hry, ktorú majú Novozamčania k dispozícii. Sepenen. Števuliak opäť Sepenen, pred bránkou Mustajervi a Jondrušek. Sepenen až v tejto chvíli na Vestivel. Ten neprihral presne, Preissingerová dobrá robota. A Kamzici sa oslobodili. No ale opäť platilo takéto ušúchané. Nedáš, dostaneš, pretože kým Obdržalek stroskotal, tak na opačnej strane David Skokan ponúknul tú príležitosť po brilantnej práci Bialončíka využil. Bezmocný Kiviaho inkasoval po druhý krát. Vestile. Pánem Rehák. A ten čas presilovej hry je v tejto chvíli minulosťou. Zagrapan je späť na ľade. Drtina. Drtinová rana, ktorou trafil buď to Rogoňa alebo Repeho. Bošerda zasávať nemusel. Rehák. Snažil sa prestrčiť puk na Rogoňa. Ten sa snažil pre zmenu opätovať tú prihrávku. Ale už opäť Popračania.
ktorí vyrážajú dopredu. Marcel Haščák. Nastrelený puk, ktorý dokorčoval Livingston. Livingston na ozihriska, tam Kramár, ktorý posúva puk za bránku, späť na Livingstona. Mešár sa tam ešte priplietol. Teraz tam Bialončík inkasoval tvrdý hit. No poriadna naháňačka aj v tejto chvíli. Už to asi nič nedarujú. Malakým popračenia v druhej tretine dokázali zefektívniť svoje zakončenie, tak domáci sa naďalej zakončení trápia. Teraz Hudec nemal ideálne rozpoloženie, čo samozrejme Bajtek chcel využiť. Na druhej strane povzbudený Bialončík, ktorý si trúfol teraz až medzi štvoricu brániacich hráčov. Ale teraz pozor, situácia 3-1. Holovič má tam okoličani ho, ale nezvládli to Novozámčani ani v tejto chvíli. A na opačnej strane sa už aktivuje Paločko. Paločko čaká na príchod svojich spoluhráčov, ale neprihral im presne puk do jazdy. Zakázané uvoľnenie, tak 3-1, ani toto Novozámčanom nestačí. Tak konečnej fáze, to čo spomínal, 3-1, síce sa tam hráči hrnuli 3-1 na hostujúceho brankára, ale veľmi dobrý backcheck tam mal jeden hráč, myslím, že to bol Filip Mešár, takže vznikla z toho nakoniec situácia 2-1, ale tu by som Marcel Holovičov určite vytýkal to, že pokiaľ prvotný cieľ by mal byť strela na bránu. Pokiaľ sa tam ten hráč domáci, teda hostujúci popradský hráč hádzal, už to mal voliť streľbou. Pokiaľ by aj brankár vyrazil tú streľu, tak mohol by dôjsť ďalšej dorážke, ale takto vlastne nebola z toho ani šanca. Možno aj o čo si dlhšie podržal Holovič ten puk na svojej hokejke, možno sa tam žiadala skôr tá prihrávka, potom tam už Dano Brejčák skákal do prihrávky. V každom prípade Poprad vyhráva 2-0, ustala aj túto kritickú situáciu a domáci, ak chcú dnes uspieť, jednoducho musia začať dávať góly. Svitana. Svitana nabil Skokanovi do ideálnej palebnej pozície. Ešte Haščák vrátil puk do ohňa. Pred domácou bránou to opäť vrelo. Jurík môže založiť útočnú akciu. Stále Jurík. Snaží sa prehnať popri Drgoňovi. Teraz aktivita domácich, ktorá môže priniesť golovú radosť, ale Hajn minul bránu. Svitana. Svitana to teraz rieši individuálne, pretože spoluhráči mu odišli striedať. Opäť Patrik Svitana popri Mantinelli ponaháňa svojich spoluhráčov. Hudecová rana zblokovaná. Musta Jervin nedostal teraz prihrávku. Na prípadný rýchly break. Avizovaný offside. Kamzici musia ísť do stredného pásma. Musta Jervin nabral rýchlosť. Ale nesledoval puk. Teraz Sepenen. Opäť Musta Jervin prepadol tam cez braniaceho Daniela Brejčáka. Ale čo je už teraz takou zvyklosťou je to, že domáci nedokážu pobudnúť v útočnom pásme dlhší čas. Česanek vytvrdil a to nemal proti sebe nejakého slabšieho supera, bol ním Marek Drtina, ďalší z tých urastených hráčov na ľade. Handlovský. Hajno si pre zmenu počkal Hajn. Oddržálek. Príliš prudké na Sepenena, ktorý sa už pýta na striedačku. Na druhej strane Handlovský za chrbtom obrany. Handlovský, Kivia ho tam stihol nechať ľavý betón. Ďalšia obrovská šanca. Tentokrát to mal Lukáš Handlovský. Holovič. Opäť pasáž, keď hráme viac ako 2,5 minúty bez prerušenia. Žabka, za ktorou kurčuje okoličanie, ale dal Huysen si, dal pozor. Raz Bialončík. Bialončík sa pohral. Domáci Miel Livingston je z uhla. Kivia ho kryje o pokus. A teraz 2-2. Okoličani. Má tam Rogoňa, ale nedokázal mu poslať presne prihrávku. Medzi tým Rogoň musel dvíhať svoje náčine z ľadovej plochy. Bialončík, Drgoň. A Repe.
Iba takýmto spôsobom odohral púk dele od brány. A teraz vymyslí Ondrušek. Ondrušek dokázal ten puk pretlačiť na Jurika, ale jeho pokus dokázali hostia zblokovať na ochranu sieť. Hrali sme viac ako 3 minúty bez prerušenia. Áno, ale je to spôsobené tým, že naozaj my sme chválili Poprácky tým smerom dopredu, ale ja ich pochválim aj hore smerom dozadu, lebo naozaj všetci hráči, či sú to obrancovia, útočníci, si plnia svoje defenzívne úlohy. Tak, jak si povedal, najväčší rozdiel je v tom, že pokiaľ Nové Zámky sa prvé tretine do tých šancí dostávali a udržali sa v útočnom pásme, tak tá druhá tretina naozaj treba povedať, že vyznieva v prospech Popradu práve kvôli tomu, že zlepšili prácu v obrannom pásme. A naozaj, pokiaľ sa im tá šanca naskytla, tak vedia to využívať, ako vidíme v tomto prípade David Skokan. No, David Skokan má tu svoju bilanciu kanadských bodov zase vyrovnanú, 6 gólov, 6 asistencií. Lukáš Handlovský takto mohol svoju bilanciu vylepšiť, ale Kibia ho s takým stoickým pokojom Fína dokázal držať na domácich iba s dvojgólovým mankom. 3 minúty a 44 sekúnd dostáva do konca prostrednej časti hry. To, čo domáci bezpodmienečne potrebujú strieľať, skúšať a nejakým spôsobom prekonať Vošvrdu. Teraz zaujímavá strela, ktorú nevidel Vošvrda, ale Ferreta ho neprepálil. Na obačnej strane zamyslela na pozor aj Kiviaho, teraz Kramarov zblokovaný pokus. Štebuliak, Rehák. Rehák pekne prenechal Giliakovi. Giliaková strela, Vošvrda ju videl. Áno, teraz sme videli v prípade štvrté lajny na ľade. Na jednej strane šanca, na druhej strane. Toto je tá lajna, ktorá vlastne pomáha trénerom to, aby si ostatné lajny oddychli a ich úlohou je taký forček, dohrávanie súbojov, korčulovanie, aby znepríjemnili trošku tú hru súperovým hráčom. A teraz sa to Samovi Rehákovi a jeho družine podarilo. Opäť sa na vhadzovanie skláňa Tumi Iso Mustajervi. Keď sa bude snažiť v tejto chvíli uspieť. Čo sa mu aj podarilo, Vestile na modrej čiare. Vestile to skúsil skúvať. Ten peč bol pre Vošvrdu podstatný, pretože puk následne mieril mimo jeho bránu. Na druhej strane Skokan si elegantne teraz obvodil supera. Ešte Mustajervi tam bol nakrátko bez hokejky. Svitana. Skokan. Skokan naďalej dobiedzal na Vestileho. Teraz Michal Roman v problémoch. Sepenen. Stále Jane Sepenen. Nerozumel si teraz obdržal tom. Na opačnej strane sa naskytá šanca Kamzíkom. Až tak však na Preissingera nedokázal posunúť presný puk. Na druhej strane môže Sepenen pokračovať v akcii. A už Vandas. A bude tu Handlovský. Handlovský to skúsil backhandom, ešte si prinavrátil puk do svojej moci Preissinger. Vanda sa natlačil pred bránku, Preissinger sa snaží zbaviť Mikuša, ale neprihral teraz presne. Holovič a Mikuš. Ale ako by to napádanie Kamzíkov robilo Novozámčanom obrovský problém. Ten výjazd z hĺbky vlastného obranného pásma sa stáva pre Novozámčanov veľmi zložitý. Už azda druhé alebo tretie striedanie, vysoké napadanie Popračanov. Drgoň. Opäť Drgoň v strednom pásme, tak drtina môže upokojiť situáciu, po ňom Hain. Ondrušek iba pretečoval puk. A Vošvrda opäť vypomohol spoluhráčom. Aj mal bližšie k puku ako Mešar, ale ďalšia chýba Novozámčanov vo vlastnom obrannom pásme. Zagrafan, Mešar, ale Filip Mešar
modrej čiare práca Česánka, po ktorej môže Zagrapan pokračovať. Ohlásená záverečná minúta druhej tretiny. Česánek narazil na Feretu. Tak možnosť pre Juríka, ktorý má rýchlosť. Jurík pekne posunul ďalej, Ondrušek sa nezorientoval ideálne. A ešte v závere prvej časti hry môžu zautočiť opäť Kamzici. Hudecov pokus krie Kiviaho. To bol veľmi dôležitý zákrok, lebo naozaj boli v posledných sekundách. Tréneri nemajú radi, ale vidíme znova, tie šance sú na jednej, na druhej strane. Vidíme svižný hokej, ale tak, jak si spomínal, myslím si, že poprácky hráči po tom, čo dali dva góly, pôsobia trošku takým kompaktnejším dojmom. Idú im nohy, korčulujú, naozaj robia problémy v domácej obrane a naozaj domáci tým má veľký problém založiť nejaký útok, ktorý by viedol k tomu, aby nejak strelili kontaktný gól. Mazovanie teraz po ľavici Henryho Kiviaha, ktorý robí čo môže. Tých streleckých pokusov je letiacich na jeho bránu pomerne dosť. Na druhej strane Brejčák teraz futbalovým spôsobom posunul na Dalhuisena. Ten jednoducho iba poslal púk do útočného pásma a Poprad sa snaží najmä v závere druhej tretiny nespraviť nejakú chybu. Opäť výborné Dano Brejčák pred obdržalkom dokázal tečovať púk. Haščák, Smitana. Avizovaná naraz zdvihnutou okejkou sa ruší. Brejčák zaváža puk za vlastnú bránu a čaká na záverečný klaxon. Ten prichádza v tejto chvíli. Poprad vyhráva po 40 minútach v Nových Zámkoch 2-0, pretože prvá formácia Popradčanov zabrala a Svitana so Skokanom sa dokázali aj golovo presadiť, kým Nové Zámky na svoj prvý presný zásah v tomto stretnutí naďalej čakajú a uvidíme, čo dokážu zmeniť. My sa vrátime opäť pred začiatkom tretej tretiny. Do Nových Zámkov sa vraciame aj pred úvodom tretej tretiny. Tá druhá už góly prinesla, ale zatiaľ iba na strane hostí. Treba povedať, že tí dokázali zefektívniť na radosť tohto muža svoju koncovku. A či Nové Zámky zefektívnia svoje zakončenie v záverečnej tretine a dokážu sa vrátiť do zápasu, ukážu už najbližšie striedania. Takto Patrik Svitana zarmutil domácich utešenou strelou, na ktorú bol Kiviaho prikrátky. Naozaj nielen efektívna, ale efektná strela, ktorou sa popradský Pinči dokázal v tejto chvíli prezentovať. No a tu už druhý gól v oslavení, keď unikol Bialončík. Dokázal takto cez Mikuša posunúť púk na Davida Skokana. A ten zakončil nechytateľne. Poprad teda vyhráva 2-0. Peter Mikula asi s výsledkom spokojný byť môže s hrou tam, kde je určite nedostatky našiel, ale superi zatiaľ využiť nedokázal. Tak áno, spomínali sme, Poprad zlepšil hru v druhej tretine aj smerom dozadu a aj keď nejaká šanca prešla na hostujúceho brankára, tak naozaj Tomáš Hošpaga potvrdzuje svoje kvality, ale ja nesúhlasím s tebou, že teda tréner Mikula není spokojný s hrou svojho týmu. Ja si myslím, že naozaj má byť prečo spokojný, naozaj neurobil nejakú hrúbku. A tak, jak sme povedali, pokiaľ aj nejakú malú chybu spravili, tak ten tým ťahá za jeden koniec povrazu a tí chalani si pomáhajú medzi sebou. Ja som možno ešte naražal na tú prvú tretinu, keď v oslabení ušli dva hráči, že to sú také nedostatky tých mládežníckych kategórií, ale stávajú sa v hokeji a ak by chyby neboli, goly by nepadali. Ale pokračujeme treťou tretinou, SFNN a po ňom Musta Jarvi. Ale Nové Zámky sa neudržali dlho v útočnom pásme. Na opačnej strane Marcel Haščák a je ostrela ponad Kivialovú bránu. Zaznel nám hvist. Vladzovať by sa malo v obrannom pásme domácich. Ale myslím, že Marcelová strela bola stočovaná. Bola, myslím, že možno trošku dotyk do sieťov. Videl som to dobre, ale vidíme znova. Marcel použil tú najcennejšiu svoju zbraň. Ako náhle dostal priestor na zakončenie, neváhal a myslel nebezpečnú strelu na bránku, keď ja. Tak napokon hádzovanie v strednom pásme, ale v blízkosti domácej striedačky.
ktorej panuje bojová nálada, pretože treba stiahnuť dvojgolový náskok súpera. Ripuko Román a po ňom v strednom pásme Bajtek. Robí ponaháňa Marcela Holoviča, ale ten sa kľúko napokon nedostal. A šikovná prihrávka, Preissinger zabrzdil svoj pohyb, ešte sa tu Dalhuysen nadial, možno na strelu, ale napokon len dotiahol puk. Ale výborná prihrávka na Preissingera z hodky vlastného obraného pásma. A teraz Vandasová snaha prihrať backendom popred bránu. Opäť Marcel Holovič. Ale ten už odišiel v tejto chvíli striedať. Striedajú aj hostia a tak puk za Vošvardovou bránou. Vecová prihrávka, ktorú Livingston posúval ďalej svedom na Mešára alebo za Grapana. Na opačnej strane sa už musí Kramár vrátiť. Tak zrejme tá tretia tretina nebude taká z jednej strany na druhu. Prelievanie hry, ako sme mali možnosť vidieť v tých úvodných dvoch tretinách, predsa len Poprad si už je vedomý svojho dvojgólového náskoku. A do hry domácich sa bude postupne vkádať nervozita v prípade, ak sa im nepodarí rýchlo skorovať. Chvíli. Patrik Rogoň. Juri Rogoň. Ale chýbal im tam tretí do partie a všetci odišli striedať. Jediný, kto naskočil na radovú plochu, bol Sepenen a ten sa čuduje, kde sú jeho spoluhráči. Paločko. Paločko posúva na Hajníka. Hajník sa snažil vrátiť Paločkovi. Ale Matej sa už puku nedostal na opačnej strane. Sepenen, áno, Sepenen padá, ale vylúčovať sa nebude. Opäť Matej Paločko, jeho rýchlostný súboj s Hajnom. Hajn mal zrazu na sebe až trojicu Popradčanov, ktorá sa ho snažila obrať o puk. Števuliak. Šeliga to nahodil smerom na Vošvardovú bránu, ale puk bol stečovaný na ochranu sieť. A ja nadviežem na to je Slovajov, ktorý si hovoril, Poprad naozaj má náhraté, vyhráva 2-0. Je tretia tretina, čiže naozaj oni sa nemajú kde ponáhľať. Je vidno, že ako náhle dostanú puk vo svojej moci, hneď dve tykadla, dve krídla idú hore a snažia sa jednoducho dostať puk do útočného pásma, kde hrozí najmenšie nebezpečenstvo. A na druhej strane Poprad je vedomý toho, že Nové Zámky budú musieť trošku otvoriť tú hru a ich šance ešte prídu buď prečíslenia alebo takéto nejaké podobné možnosti na zakončenie. Tak rachystaný je Marcel Holovič, to nemá aj Bajtek, ale puk v moci Kamzíkov. Ale výborne, teraz napadali Novozámčania, Holovič mal možnosť zaznamenať gól. Chválime opäť vo Švrdu. Ešte Holovič. Posunul to teraz na Mikuša, ten tam má obdržálka, obdržal, ak to skúsil. Popred bránu, ešte Bajtek na modrej čiare, striela po ľade, nebol tam potrebný teč. Román. Za bránkou Holovič. A Mikuš mohol páliť opäť. Napokon takýto tečovaný puk obdržalkom. No, opäť Marcel Holovič, čisté šanci. Tak Marcel sa chcel pobiť a tak nejak naštartovať svoj tým, ale myslím, že teraz mal príležitosť na skorovanie a si myslím, že to by bola najlepšia odpoveď na to, akým spôsobom môžu zlepšiť hru v tretej tretine. Rogoň. Dojazdí Drtinovi. Ale český bek, ale v tejto chvíli minul superovú bránu. Rogoň, opäť Drtina pôjde za bránu, súboj s Česánkom, vytvoril priestor pre Juríka. Jurík si tam dokázal vymeniť puk, Ondrušek, dobrej šanci, bol štvrdá aj po druhýkrát. Drží svoje šance na vychytaný shutout v tomto stretnutí. Nové Zámky majú aj v tejto časti hry príležitosti na skorovanie, ale zatiaľ pohrdavo k ním pristupujú a nedokážu ich zužitkovať na prekonanie. Tomáša vo štvrtu, na druhej strane Vandas. Natiahol Kiviaha, ešte sa k Vandasovi mal puk vrátiť, ale to sa neudialo, ten majú v tejto chvíli v moci domáci Števuliak. Števuliak obraný o puk Livingstone za superovou bránou. Po ňom Zagrapan, opäť Livingston, Mešar pred bránkou, Livingston sa tam snažil
silovým spôsobom prebiť do šance. Jeho pokus bol nepresný. Ešte súbe pri Martinelli. Mešar backendom hľadal zagrapaná toho, mal v opatere drtina. Opäť je tu to, čo sme hovorili, že Poprad dokáže na rozdiel od svojho supera pobudnúť dlhší čas v útočnom pásme, ale na opačnej strane aj tie striedania Novozámčanov už sú čosi intenzívnejšie. Teraz Hein si robil pozíciu, jo. Nepresná strela Mustajervi z otočky, Vošvrda opäť pravý čas na pravom mieste a na opačnej strane príležitosť pre Bielančuka, ale veľmi nepresný pokus. A tak je tu Mustajervi, Hein si chce obhodiť Dalhuisena. Ešte strela Holoviča a opäť Vošvrda. No, brankár Vošvrda, mu tam naskakujú zákroky ako na bežiacom pase. Áno, práve preto, že Nové Zámky trošku zlepšili tú hru, tak jak sme očakávali, že budú musieť trošku tlačiť na hostujúcu obranu, čo sa aj stalo. Dostáva si do príležitosti tak, jak v tomto prípade Marcel Holovič, ale chýba im ten potrebný kľud na zakončenie. Marcel naozaj je dobrý strelec, takisto má veľmi dobrú strelbu zápesím, ktorú nevyužil. Tu vidíme strelu Ríša Ondrušeka na dvakrát a naozaj Tomáš Vošvrda potvrdzuje, že aký dôležitý je post brankára v hociakom týme a naozaj Poprad má v tomto šťastie, že siahol na dobrý tip. Myslím, že Tomáš Vošvrda bol takisto Poprade spokojný a preto na tú spoluprácu z minulého roka nadviazal a chcel zostať Poprade a ja si myslím, že aj jedna, aj druhá strana urobila veľmi dobre, že Tomáš Vošvrda v Poprade zostal. No nie tak dávnej minulosti Vošvrda vytlačil Patrika Nechvatala z brány, respektíve nie vytlačil, ale nedával mu dostatok príležitostí na chytanie. Nechvatal išiel do Nových Zámkov, odkiaľ následovali ho ďalšie kroky, myslím, že v Polsku momentálne chytá. Naozaj byť dvojkou brankára Vošvrdu je veľmi náročné. V tejto chvíli snaha Mikuša dostať sa k puku, ale už sa musí sústrediť na defenzívu. Napriek tomu, že to tam Bajtek nevzdáva s nápadaním. Hajník dostal puk na vlastnú striedačku. Hadzovať sa bude po pravici Vošvrdu. Ale vidíme, že popradský tým už má v tejto chvíli trošku problém so založením. Už tie obrancovia majú menej času. Už sa snažia len ten puky posúvať. A z toho práve teraz ťažia hráči Nových Zámkov. Aktivita na strane domácich je zrejmá. Skokan. Dostáva napomenutie. Nové Zámky úspešné na vádzovaní. Rogoň. Jurík za bránou. Ešte snaha domácich získať kontrolu nad pukom. Rogoň bude skôr pri puku ako Svitanov, robil to veľmi dobre taktický Ondrušek. Bez ostýchu pálil po brane, ale minul. Razu dve stile. Teď Ondrušek za Vošvrdovú bránu. Haščák tam má v strednom pásme spoluhráčov. Svitana si prebral puk, stále Patrik Svitana opäť si vylepšuje svoju pozíciu. Napokon sa nerozhodol pre strelu, ale vyrivým pohybom naviazal na seba dvojicu braniacich hráčov a vytvoril Popradčanom príležitosť, ktorá pripomína trošku presilovú hru, ale pozor, teraz domáci môžu ísť dopredu. Tam by však Michal Román potreboval Buzovu, pretože váhal s priamým ťahom na superovú bránu a trošku zablúdil v strednom pásme. Na opačnej strane Preissinger iba doťahoval puk a teraz čaká, či sa k nemu niekto v modrých dresoch pridá. Preissingerová prihrávka na modru, Drgoň, Repe. Opäť Preissinger, po ňom Vandas. Vandas má na sebe dvojicu braniacich hráčov, stále Vandas spoza brány vykorčuloval. Repe na modrej čiare, skúsil teraz nahodiť puk. Samuel Ferreta si tam možno privodil nejaké zranenie, snahe zachytiť ten puk. Offside, Preissinger bol rýchlejší ako Handlovský. Hada prerušená. Áno, musíme pochváliť teraz hráčov Popradu, hlavne Preissingera, ktorý spravil veľmi dobrý ťah, že zostal silný na puku v útočnom pásme, jeho spoluhráči odišli striedať a na druhej strane by som trošku vytýkal domácemu týmu, keď boli v prečíslení 5-1 a nikto sa neodvážil ísť Mirovi Preissingerovi zobrať puk a to bolo práve z toho, potom Poprad ťažil, pretože dokázal vystriedať, prišli čerstvé silný nálad a preto mali trošku optickú prevahu v tej poslednej
tom poslednom striedaní. Teraz už pokračuje Mikuš v spolupráci s Hajnom v obranom pásme napadanie Mešára. Mešárovo napadanie napokon úspešné, tak Mikuš taký skúsený bek a taká to minela, ale mal tam za sebou náhradu, ktorá ho dokázala zastúpiť. Nakoniec sa sám do toho súboja stihol vrátiť. Teraz Mustajärvi, ale nedokázal prihrať presnejšie Livingstone. Mustajärvi, opäť Mustajärvi, má tam Števuliaka. Števuliak si pýtal prihrávku, backendom ešte hľadal Sepenena. Opäť snáha Števuliaka, ale Dalhuisen puk nepustil. Trošku na jedna prihrávka, teraz Mešára, ktorú zachytil Drtina. Sepenen a ešte dohral Dalhuisena. Livingstone, oči nemá štvorica bráňacích hráčov, ktorá ho odzbrojila. A Holovič. Po ňom obdržal leg a tam Drtina s Bajtekom boli pripravení na teč. Vošvrda stále slajduje betónmi po ľade, teraz na neho mieril ďalší puk. Ale Hanzici nedokázali v tejto chvíli zautočiť. Obdržálek. No ten čas sa neúprostne domácim kráti. Napriek ich enormnej snahe gólu z ich strany neprichádza. Bialončík. Ale Bialončík okorčiloval bránu a až v tejto chvíli posunul Hudecovi. Bialončíkov stred s obdržalkom, ale vylúčovať sa nebude. V tej tretine zatiaľ hráme bez vylúčenia. No, dopredu. Ide Vestile, ktorý to berie na seba, pretože útočníci sa mu tam príliš nehrnuli do spolupráce. Chvíli si Česánek vypýtal puk do jazdy, posúval ho Haščákovi, ten za bránu Skokanovi, ale Skokan nedokázal spracovať puk. Ten sa k nemu však vrátil po bojovnosti Haščáka. A teraz Rogoň Repe má puku bližšie, ale navyše mu ešte pomohol Vošvrda. Už len záverečných necelých 10 minút tretej tretiny. Poprad stále odoláva snahe domácich. Ferreta. Sepenen. Sepenen má rýchlosť. Stále Jane Sepenen obkorčoval bránu a nie je to gól. Ešte Sepenen a Draška gól. Jane Sepenen predsa len prekonáva brankára Vošvrdu a odklial teraz čaro tohto muža, ktorý na ten prvý Sepenenov pokus zareagovať dokázal. Následne tam puk ostal pred bránou. Ale nejakým spôsobom sa k Sepenenovi vrátil a ten prestrelil všetko, čo stálo v ceste. Tak Sepenen to spravil Lukáškovo, je dobrý korčuliar, dobrý technik, tu sa dostal do šance. Myslím si, že presne prečítal, že Vošvrda je na lade, obkrútil sa okolo tej druhej tyčky. Ten puk šťastím sa dostal k nemu, ale následne sme videli, že vyslal hneď strelu na hostujúceho brankára a tá skončila v sieti. Veľmi dôležitý kontaktný gól. Ja som chcel povedať, že naozaj Nové Zámky si za tento výkon v tretej tretine zaslúžia dať minimálne jeden gól. Ten gól prišiel a keď si pozriem tie zápasy predošlé Nové Zámky, tak naozaj oni majú veľmi dobré tretie tretiny a v ich sílach je tento zápas otočiť. Čiže Poprad sa musí mať na pozore, aby sa tak nestalo aj v dnešnom zápase. 9 minút a 28 sekúnd dostáva do konca záverečnej časti hry. Opäť nahodený puk smerom na Vošvrdu, ktorý takýmto spôsobom posiela puk do bezpečia. Strely na bránu v tejto chvíli vyrovnané 26-26, ale skore. Vysneva lepšie pre hostí, ktorí stále vyhrávajú v Nových Zámkoch 2-1. A myslím si, že ten gól prišiel ešte v takom čase, kedy naozaj Nové Zámky sa môžu, tento gól im určite naleje takých nových síl do nôh. A naozaj 10 minút v hokeji je ešte strašne dlhá doba. Opračania tam ani nediskutovali o tom, či bol domáci hráč
blízkosti Tomáša Vošvrdu, ten nebol úplne ideálnom brankárskom rozpoložení. Ťažko vedať, či tam bol nejaký kontakt v jeho bránkovisku, ale to sa nereklamovalo. A gol teda platil a Marce Holovič teraz prudkou prihrávkou zmiatol aj možno samotného obdržálka. Práve z týchto momentov by domáci mohli ťažiť. Už teraz sa ukazuje, aký je ten dvojgólový náskok v hokeji zradný, pretože po tom kontaktnom góle tá psychika domácich išla výrazným spôsobom hore, ale Michal Roman teraz nedokázal zachytiť puk. Na tejto chvíli prerušená zakázané uvoľnenie. A tak, jak si vravel, že naozaj tie góly dokážu vrátiť nový sil do hráčských nôh, by som povedal tak. Ten gól naozaj novým zámkom pomohol. Akurát by som tomto predošlom stredení trošku vyčítal či Marcelovi Holovičovi, či Petrovi Abdržálkovi tomu, že váhajú zo streľbou. Videli sme, že aj Sepenen najskôr zakončil a využil to, že bola tá obrana je trošku rozhraná a následná strela už bola potom do odkrytého priestoru brány a toto by sa mali snažiť hráči nových zámkov v ďalšom priebehu nejak robiť. V tejto chvíli napokú Mikuš, ale hra prerušená pre offside-ový verdikt. Ale treba povedať, že Sepren to zlomil takým individuálnym ťažením. Veď len lietajúci Finn a Matti Nykänen. A to sú práve tí rozdieloví hráči, ktorí naozaj preto ich v tíme majú, preto hrajú prvé lajny, pretože na nich je tá hlavná nejaká úloha dávať góly. Navyše Sepren sa skvele aj s Rasmusom Hemelinenom ukazovali ešte v predsezónovom pohári. Obaja vyzerali na to, že vytvoria nerozlučnú dvojičku, napokon Hemelinen opustil tým z nových zámkov. Prišiel Mustajervi, ktorý sa snaží zapadnúť, je to typologicky iný hráč. Ale pozor na Popradčanov, ktorí sa snažia opäť si prinavrátiť dvojgólové vedenie. Smitana. Teraz veľká bojovnosť pri Vantinelli. Ale je to šanca, ktorá sa otvárala pre Dana Brejčáka, ktorému to pekne načapoval Skukan, ale Brejčák to nemal na strelu. Teraz však už áno, ale to by musel puk trafiť. Opäť mu to tam skvelé Skukan dokázal posunúť. Aloisen popred bránu. Nerozumel si teraz s Preissingerom. A je tu opäť príležitosť pre domácich, ktorí sa snažia dostať v strele. Navyše tam jeden z hráčov nemá hokejku, ale bol to Patrik Štivuliak. Bude sa vylúčovať a myslím si, že nedovolené bránenie a nové zámky mali hrať presilovú hru. Práve preto prišiel Patrik Štivuliak do hokejku a práve preto je Handlovský hostujúci hráč vylúčený. Tak Lukáš Handlovský nie je práve ideálny čas pre hosti, oslabuje svoje mužstvo. Do konca tretej tretiny ostáva necelých 7 minút. Presilová hra pre domácich. Tam bol ten zákrok na Patrika Števuliaka, ale... Áno, Patrik Števuliak bol bez puku, Lukáš Handlovský mu bránil v nejakom ďalšom korčulovaní. A to je práve to nedovolené bránenie, ale tá Jaran Vežem na tvoje slova naozaj nevhodný moment. 7 minút do konca stretnutia, stav 1-2, nové zámky naozaj sú teraz aktívnejšie. Snažia sa o vyrovnávajúci gól a toto práve je moment, ktorej môže domácemu týmu prinavrátiť vyrovnané skóre. 20 sa teda bude pred vošvrtovou bránou. Domáci tam posielajú v tejto chvíli Števuliaka, Sepenena, Vestile, Mustajervi a prichádza tam aj Ondrušek. Takže jediný fínsky bek na modrej čiare a na strane hostie tam, ak som dobre videl, Drgon, Bialončík, Zagrapa na vhadzovaní. A za brankou Dano Brejča, ktorý teraz chce vyviesť púk a sa mu je podarilo. Kivia zmiatol odraz a Bialončík sa zadarmo dostáva k puku. Už ho dvojica odzbrojila. Sepenen.
Teraz Mustajervi. Zavezol puk do pásma, stále Mustajervi. Ale neodozdal ten puk čas a dostal sa pod tlak Zagrapána. S Bialončíkom sa dostanú do šance. Výborný je návrat Veskeleho. Ondrušek. Stále Ondrušek za bránom. Tiesnený Dalhuysenom, Mustajervi, po ňom Sepenen. Vestile. Poprad nehrá, nejaký pasív box, ale napáda a to sa v tejto chvíli Kamzikom aj vyplatilo. Za bránkou opäť Vestile. Ešte 50 sekúnd pre silové hry domácich. Vo štvrtá zatiaľ bez vážnejšieho zákroku počas tejto štandardnej situácie. Ale už sa to snaží zmeniť obdržalek. Holovič za bránku, Dalhuysenom krytý. A Dalhuysenovi sa podarilo vyhodiť puk. Kivia ho a po ňom Mikuš. 30 sekúnd do návratu Handlovského. Bajtek nabral rýchlosť, po ňom Jurík. Drgoň bude mať možnosť vyhodiť, ale Mikuš to prečítal. Drgoň následne dohral obdržalka, ktorému nakrátko podržal hokejku, ale Holovič to nevzdáva. Prihrávka na Jurika, tu úplne voľný Bajtek, ku ktorému sa dostáva puk až v tejto chvíli. Ale Handlovský už netrpezlivo stepuje na lavici a v tejto chvíli sa zapája do diania a vysúva dopredu Haščáka. Haščák dáva gól! Tak, toto sú tie momenty Marcela Haščáka. Naozaj, pokiaľ sa Marcel dostane do takých príležitostí, tak vie to využiť. Tú strelu má naozaj obdivovnú, veľmi rýchlu. Brankári nevedia zareagovať. Nepripravené, naozaj pekný gól, ale musím povedať, že Poprad zahral tú osobovku veľmi dobre. Hral rýchly prístup. Hráči Nových Zámkov nemali priestor na to, aby zahrali nejaký vzorec. V tom závere sme videli, spravili chybu na modrej čiare. Lukáš Handlovský, ktorý sa vracal z trestnej lavici, tu je ten moment. Spracoval si puk. Vysunul Marcela Haščáka a ako som spomínal, Marcel už nemal problém. No, Mikuš si pripisuje v úvodzovkách druhú asistenciu. Tejto chvíli je trošku nešťastný moment pre skúseného beka, ktorý tam už videl otvárajúce sa dvierka a ten puk nestihol odohrať. To je možno chyba aj hráčov, ktorí ten puk dávajú smerom tomu hráčovi, ktorý najbližšie pri trestnej lavici. Takže nie len Peťová Mikušová chyba, lebo tam už potom ten obranca má veľký problém, pokiaľ naskakuje hráč stresnej, zorientovať sa v tej rýchlosti, takže nedával by som, alebo nepripisoval by som takú veľkú chybu Peťovi Mikušovi. No, Marcel Haščák a jeho 12. gól v tejto sezóne. Upevňuje si tak pozíciu najlepšieho strelca súťaže. A treba povedať, že to bolo veľmi chladnokrvné prevedenie nájazdu. Ale je tu aj Števuliaková príležitosť, bude sa opäť vylúčovať vo štvrtá so zákrokom. A myslím si, že to bude Preisinger, ktorý pôjde za hákovanie na trestnú lavicu. Je to tak? Už mu to tam tejto chvíli bolo dovysvetlené rozhodcom Tvrdoňom. No, možno, že to je príkaz od trenera, lebo naozaj Poprad sa dneska v oslabení dostáva do asi najvyloženejšej šanci, takže možno, že je to taktický zámer. Tu Preisinger nemal ideálne postavenie a Števuliaka tam zahákoval. Nové Zámky berú oddychový čas, ale či sa dá za takýto krátky čas znovu zadefinovať to, ako dohrať kvalitne presilovú hru, je otázne. Tak ja si myslím, že to mužstvo má nacvičený nejaký signál, možno príde len k nejakým úpravám, ale určite tých 30 sekúnd je dostatočná doba na to, aby tréner Hrnčar dal svoje peťke, ktorú posielal, alebo tej špeciálnej formácii, tie informácie, ktoré potrebujú dostať. Naozaj, ja si myslím, že správny ťah na domácej striedačke. 2 minúty do niečo viac ako 2 minúty, pardon, 4 minúty do konca, ale 2-minútový trest, takže ja si myslím, že toto je tá príležitosť, kedy Nové Zámky môžu dať znova kontaktný gól a ešte zdramatizovať toto stretnutie. Možno príde aj k odvolaniu brankára, budú hrať 6-4. Pozerám na brankára Kivia, ktorý síce mierí na domácej striedačku. Ide, lebo 6 sú tam už Nové Zámčania. 6 hráči, takže presne tak, jak sme očakávali, 6 hráči domáceho tímu proti 4 Popračan. Sledujeme to, či sa domácim opäť podarí skórovať prestrih na brankára Kiviaha, ktorý bude teraz sledovať zo striedačky diane na ľade. Samozrejme je vždy v týchto momentoch dôležité vhadzovanie na ňom. Holovič predsa len uspel. Vestile, Sepnenová rana, mimo ešte Števuliaková dorážka, Holovič minul bránu.
A v tejto chvíli dôležité pre domácich, aby sa udržali najmä v útočnom pásme. Mustajer mi to nezvládol a je tu puk, ktorý končí v bráne. A je to rozhodujúci moment. Bielončík tam zakýval Preissingerovi opäť v oslabení gól. Taktický manéver. Tak, jak som povedal, ale ja musím Peťa Bielončíka pochváliť. Naozaj dneska odohral veľmi dobrý zápas. Hlavne v tých oslabení bol veľmi citeľný. Bolo ho cítiť, že robí tlak na domácich hráčov. Veľmi dobrý korčuliar. Prihrával, myslím, na druhý gól. Teraz sám dáva štvrtý, takže ja si myslím, že veľmi, veľmi vydarený zápas v jeho podaní. On tam Mustajerovi strátil puk a Bielončík sa nedostal. Treba povedať, že Peťo Bielončík je ešte stále vekom veľmi mladý hráč. On má 22 rokov, napriek tomu je z tej liahne 20-károv. Takže má problémy trošku sa po Prade presadiť. Nakrátko bol aj z Píske Novej Sy, potom si odskočil na Slnečnú rivieru do francúzskeho Nice. Áno, ja si myslím, že tam je myslím, nejaká spolupráca popradského týmu práve s týmto týmom a oni chceli, aby sa trošku vyhral a ja si myslím, že práve tento ťah mu v tej jeho kariére pomohol a je vidno, že je veľmi dobrým platným hráčom Popradu. No, o všetkom rozhodnuté, Kamzici vyhrávajú 4-1, 4 minúty pred koncom. Ale uvidíme, či to nové zámky ešte dajú, pretože majú stále k dispozícii presilnú hru. Potrebovali by ju samozrejme využiť. Drtina páli a gól! Český bek teraz takmer roztrhal si za Bošvrdovou bránou. Tvrdá bomba Marka Drtinu. Znamená využitie presilovej hry, ktoré dostanete aj gól v oslabení. To je trošku zaujímavé, ale Bošvrda prekonaný po druhýkrát stretnutí a zámky žijú. Mark Drtina si myslím, že už nemal čo v tomto momente robiť. Iba sa opreť do toho, ako sa oprel. Neváhal, poslal to na bránu, naozaj ja som si všimol, že má veľmi tvrdú strelu. Teraz to využil, prestrelil všetko, čo mu stálo v ceste. Aj brankára vo štvrdu, ktorý dneska podával výborný výkon. A tento gol, ťažko povedať, či mal zakrytý výhľad, alebo nie. Dôležité pre nové zámky je to, že dávajú druhý gol. A stále je ten zápas z mojej strany otvorený. No Marek Drtina v tejto sezóne nemá ľahkú pozíciu v klube. Napriek tomu, že je v tejto sezóne pomerne produktívny bek, tak musí ako legionár čakať na svoju príležitosť. Dnes ju dostal pred Embrychom. Samozrejme český bek, ktorý hokejovo pôsobil aj v takých kluboch ako Slavia Praha či Pardubice. Tak uvidíme, čo tento zápas ešte prinesie, pretože už prinesol 6 gólov po bezgólovej prvej časti hry. A je tu príležitosť v Estile. Vošvrda si tentokrát dal pozor. Ešte snaha domácich, ale teraz tam chýbal na osi ihriského obránca. Marcel Holovica musel vrátiť po puk. Kivia ho už signalizuje, že by možno išiel aj na striedačku, ale dokonca ešte viac ako 3 minúty. A opäť Janie pred Vošvrdovou bránou. Dragoň atakovaný, so šťastím tú situáciu zvládol. Destile, po ňom Sepenen. Sepenenová prihrávka nezachytená. Štebuliak ešte zabojovalo puk. Hein bude korčulovať za čiernou gumou, ale v tejto chvíli sú tam urputné súbe. Kivieho je z brány von. Medzi tým pálil Drtina, ale Dan Brejčák si všimol teraz opustenú bránu, do ktorej sa snažil poslať aj puk, obdržal, ale ho zachytil, ale neprihral presne Števuliakovi. Dano Brejčák, hvist hlavného, šiesti, ale opustená brána. Joj, teraz sa asistent zmýlil a okamžite sa ide ospravedlniť. Tak tá brána bola voľnejšia už dlho. No, asistent hlavného sa v tejto chvíli ospravedlňuje domácej striedačke. Tak myslím, že tréner domácich teraz nebude spokojný, pretože sa bude vhadzovať pravdepodobne v strednom pásme. No a Kivieho a tým prádom Kivieho pôjde do brány. No a ešte porada arbitrov. Ale tu žiaľ tie pravidlá neumožňujú to, aby ten verdikt znamenal vhadzovanie pred Vošvrdovou bránou. Tak nakoniec pravdepodobne sa bude vhadzovať v útočnom pásme Nových Zámkov, ale hostujúci tréner sa bude brať. No ešte tam je o to vrava, pretože to si myslím, že ak sa aj arbitri pomýlia a ospravedlnia, tak by sa malo hádzovať stredovom kruhu. Určite áno, ale rozhodca s pukom zamieril do útočného pásma, takže preto som tak zareagoval.
ale zareagoval aj striedačka hostujúceho týmu, takže uvidíme, kde sa bude nakoniec zvázovať. Ešte vysvetlenie pre Petra Mikulu, ktorý tam musí prerušiť svoju kresbu ala Pablo Picasso. No, hrobo je ticho. Zavládol teraz v Nových Zámkoch. Tak ťažko. Teraz rozebrať to, o čom sa arbitri radia s Petrom Mikulom. Tak rozhodca si myslím, že teraz vysvetľuje celú tú situáciu trénerovi hosťujúceho týmu a myslím, že pokiaľ sa rozhodca upískne, tak sa hra posúva o jednom pásmu. Takže hra sa odvíjala v strednom pásme a práve preto sa bude potom hadzovať v útočnom pásme domáceho týmu. Takže Kivia môže ísť na striačku. Máme tu ďalší poznatok do pravidel a ďalšiu situáciu, ktorá sa nenaskytá pravidelne. Pripravený Janne Seppänen. Proti nemu David Skokan. Veľmi dôležité raz bude Bully. Seppänen ho nezvládol a popračania to skúšajú opäť na prázdnu bránu. Zakázané uvoľnenie. Teraz už polemika o tom, kde sa hádzovať prebehnúť nemusí. A je jasné stanovená pravidlami. Tu je Martin Hrnčár, ktorý dúfa, že ešte 2 minúty a 13 sekúnd bude ten čas, za ktorý jeho zverenci dokážu streliť 2 góly. Pohľad na Filipa Bajteka, ale dôležité je teraz, ako zahraje spoluhráč Janne Seppänen, po ňom Mustajärvi. Zámky ostávajú v útočnom pásme. Mustajärvi pri Mantinelli posúva puk za bránku, kde on prebiehajú tvrdé boje. Ale Marcel Haščák backendom dostáva puk smerom na Svitanu. Svitana a versus Seppänen. Svitana backendom, gól! 5-2 pre Poprad, Patrik Svitana dvojgólový. Druhý gól do prázdnej brány, podanie Kamsíkov. Tak to už je tá hra vabank, Nové Zámky naozaj nemali čo stratiť. Tú hru otvorili, tak sme čakali, chceli využiť tie šance. Poprad si na tie šance na druhej strane počkal, dva góly dal do odkrytej časti brány. Ja si myslím, že sme videli naozaj dobrý zápas, ale v tomto momente je už ten zápas rozhodnutý. No zápas jak lusk, o tom nepochyb, ale samozrejme novozámodskí priadňovci by boli spokojnejší, ak by videli viac golov v ráne Tomáša Vošvrdu, pretože dnes kvalitatívne ten hokej je na požadovanej úrovni, bojovnosť, rýchlosť, nič tomu nechýba. A za ak by sa domáci pridali streleckou efektivitou. Áno, v tretej tretine naozaj Nové Zámky ukázali svoju tvár, že vedia hrať hokej, veľmi dobre hrali. Tí goly si zaslúžili, možno trošku viac, ale zase Poprad si to uhral skúsene. Počkal si na tie momenty, ktoré prišli a tie šance využia. Samuel Hain na puku, minúta a 44 sekúnd do konca tretej tretiny. Vestile, pekne do jazdy. Jurík. Jurikov pokus vytiesnil vo Švrda na Mantinel. Raz Drgoň, po ňom Preissinger. Mandas. No, toto zavenelo dvoma minútami, ale pokračuje sa ďalej. Handlovský tam ešte pritvrdil súboj s Rogoňom. Na druhej strane Vestile neprihral presne a tak sa dopredu hnal Handlovský. Ten by sa rád pobil. Aspoň teraz to dvakrát naznačil svojim protivníkom a Dano Brejčák si tam skúsene počkal na Samuela Hajna. Ale teraz si počkal aj obdržalek na svoju príležitosť. Vošvrda sa opäť zaskvel skvelým zákrokom. Naďalej súboje pri Mantinelli. Naozaj tou bojovnosťou a nasadením to už skôr pripomína buď to záver základnej časti alebo štvrtfinále play-off, pretože naozaj dnes si ani jedno z mužstiev nič nedaruje a ten súboj o špicu tabulky teda rozhodne dnes nesklamal. Áno, vraveli sme, že to je dneska dôležitý zápas, či pre jeden alebo pre druhý tým, hralo sa o prvé miesto. Naozaj oba týmy k tomu pristúpili veľmi, veľmi dobre. Ja si myslím, že naozaj diváci videli výborné stretnutie, veľa gólov, veľa zaujímavých situácií. Aj keď Poprad v tomto zápase pravdepodobne zvíťazí 16 sekúnd do konca, ale Nové Zámky takisto patrím poďakovanie, ale ja si myslím, že takisto sa pričinili o tú dobrú hru.
Treba povedať, že aj Kiviaho, aj Vosvrda do bodky splnili to, čo sa od nich očakávalo. Kiviaho inkasoval o jeden gól viac ako Vosvrda. Z tohto pohľadu teda obaja brankári, dá sa povedať, splnili do bodky to, čo sa od nich očakávalo. Ani jeden z nich asi nemohol nič naviac ešte chytiť, a tie góly príliš nemohli. V tejto chvíli ešte rozhrávka domáci. Ďurík. Je koniec, končí sa zápas 16. kola našej najvyššej hokej súťaže Typos Extraligy. Poprad v súboji o samotnú špicu tabuľky zdolal Nové Zámky na Ihľade. A my sme radi, že sme mohli vidieť takýto kvalitný hokej. Určite áno, ja by som to zhrnul možno do jednej vety. Poprad bol v dnešnom zápase efektívnejší. Naozaj Nové Zámky hrali vyrovnaný zápas, ale tento muž, Tomáš Vošvrda, tie šance, ktoré pochytať mal, tak pochytal. A tie dva góly, ktoré dostal, si myslím, že nejdú určite na jeho vrúb. Môžeme sa pozrieť teda na to, ako Patrik Sitan otvoril skôr stretnutia utešenou strelou, odkryl čaro Henryho Kiviaha. Parádne to zamieril. Kamzici dokázali svoje jednogolové vedenie dokonca navýšiť v oslabení. Utekol Biaončík, prihral Skúkanovi. Skôr stretnutia sa menilo aj po druhýkrát. Nádherná súhra, perfektná prihrávka Biaončíka. To bolo všetko z druhej tretiny. V tej tretej sa Jane Seppänen po individuálnej akcii dokázal vrátiť do zápasu. Števuliak tam mal mierny kontakt s Vošvrdom, ale Seppänen na to nedbal a vrátil Bíkov do zápasu. To, čo však bolo osudné domácim, bol tento moment, kedy Handlovský poslal dopredu Haščaka pri svojom návrate z trestnej hlavice. Haščak sa nepomýlil. Potom už museli domáci siahnuť hre bez brankára. Mal sa 6 proti 4. No a Bialončík za svoju aktivitu odmenený aj presným zásahom. A tak sa Kiviaho vrátil do brány. Domáci pokračovali v presilovej hre. A od modrej čiary napriahol takouto bombu. Drtina znižil opäť na rozdiel 2 gólov. Domáci sa potom opäť uchylili hre bez brankára. Ale tentokrát opustenú bránu. Po prihrávke od Marcela Haščaka trafil backhandovým spôsobom. Patrik Svita oprav teda zvíťazil Nových Zámkov 5-2. A s týmto konštatovaním vám prajeme ešte pekný zvyšok nedele a krásny vstup do pracovného týždňa. Pekný večer. Pekný večer.